vlastne teraz o tejto téme bude rozprávať. Ja som pôsobil ako vedecký pracovník na Slovenskej akadémii vied, tam som si robil aj doktorát z biochémie a počas svojho štúdia a neskôr aj vedeckej činnosti som sa venoval vývoju subcelulárnych vakcín na báze polysacharidových antigénov, takých tzv. Neoglykokonigátových vakcín proti chorobe, ktorá sa nazýva kandidóza. Ak sú to nejaké dámy, tak pravdepodobne veľmi dobre vedia, o čo ide. Je to ochorenie, ktorým trpí asi 75% žien na Zemi a ide o veľmi nepríjemné kvasinkové ochorenie, ktoré postihuje takéto najcitlivejšie miesto, ktoré dámy majú. Ja som dokonca počas tohto obdobia, ja dnes budem hovoriť proti patentom a proti copyrightom, dokonca počas tohto obdobia som si aj jeden patent podával, takže je to taká trošku kontroverzia medzi tým, čo som robil kedysi a medzi tým, o čom budem hovoriť dnes. Popri tom, ja mám vlastnú kapelu, ktorá sa volá Space Recorder, vydali sme jeden album, pripravujeme druhý. Donedávna som pôsobil v takomto zoskupení, ktoré sa volá Philanthropy Band a toto je rumúnsky veľvyslanec, toto je americký veľvyslanec, v kapele bol ešte grécky veľvyslanec a toto je primátor Banskej Bystrice a hrala s nami ešte primátor Bratislavy, takže to bola taká veľmi zaujímavá zmes ľudí. A popri tom hráme ešte v takom, sa to volá Rock'n'Roll Business Leaders Band, kde hrám napríklad, možno poznáte jednou z najúspešnejších slovenských podnikateľov a zakladateľa firmy Asset, to je tá antivírová firma, toto je Miroslav Trnka. Potom sú tam ešte nejakí marketingoví riaditelia takých koncernov ako je Accenture, NL a ešte tam máme aj profesionálnych hudobníkov, možno niektorí poznajú jazzmenku Luciu Lužinskú alebo slávneho gitaristu Peciho Hujerčíka. Takže pôsobil som aj vo vede, pôsobím aktívne stále ešte aj na tom kultúrnom poli a teda okrem toho robím hlavnú činnosť, to, čo ma živí a to je práve to pôsobenie v našom think tanku. Ines je ináč možno najvplyvnejší a určite mediálne najcitovanejší think tank na Slovensku. Máme vyše 1000 mediálnych výstupov v takých tých hlavných slovenských médiách. A takým tým grom našej činnosti je jednak analytická práca, potom príprava rôznych reformných návrhov, pri písaní policy paperov, takisto robíme veľa vzdelávacích aktivít a stretávame sa s politikmi a hovoríme im, čo by mali robiť a čo by nemali robiť a niektorí nás počúvajú a niektorí nás počúvajú trochu menej. No a prečo sa venujeme aj intelektuálnemu vlastníctvu? Intelektuálnemu vlastníctvu sa venujeme preto, že je to oblasť, v ktorej panuje strašne veľa mýtov a ktorej aj samotné východiská a samotné nejaké politiky, ktoré sa tam realizujú, nepovažujeme za úplne správne. A dokonca sme presvedčení, že častokrát vedú k úplne opačným výsledkom a rezultátom, než na aké sú nejakým spôsobom aplikované, prijímané a podobne. A prečo sa tomu tiež venujeme je to, že pokiaľ má ekonóm nejakým spôsobom niečo uchopiť a z niečoho vychádza, tak sú to hlavne vlastnícke práva. V tom materiálnom svete tie vlastnícke práva sú také celkom jasné, k tomu sa ešte samozrejme dostaneme. Viete, kde je plot na vašom pozemku, viete, čo patrí vám, viete, čo to znamená konflikt, spor, akým spôsobom sa dá riešiť a podobne. Ale práve v tom duševnom vlastníctve už sa tie jasné hranice trošku stierajú, už do toho vchádza trošku arbitrárnosti, nejakého svojvoľného rozhodovania. Takisto aj jednotlivé záujmové skupiny, ktoré majú do toho čo povedať, tak sa snažia tlačiť to takým smerom, aby z toho nejakým spôsobom vedeli vybuchať čo najviac. Donedávna sa tomu duševnému vlastníctvu venovali prevažne akademické kruhy, venovali sa tomu ekonómovia, venovali sa tomu filozofii, venovali sa tomu rôzne ďalšie spoločenské veci, ale prednedávnom, zhruba pred nejakými 15-10 rokmi, sa táto téma začala dostávať do pozornosti širšej verejnosti, a to kvôli tomu, že sa objavil fenomén, ktorý sa volá Napster a začalo sa hovoriť o takom novodobom pirátstve, dokonca vymyslelo na to také slovo, ktoré znie napsterizácia. Takí tí spoločenskí vedci, ekonómovia, právnici začali hovoriť o napsterizácii internetu. A Napster si mnohí z vás už ani nepamätáte, možno ste o ňom niektorí počuli. Bola to taká prvá peer-to-peer aplikácia, ktorá umožňovala práve zdieľanie multimediálneho obsahu na internete, prostredníctvom neho sa dali sťahovať rôzne hudobné audio a ďalšie súbory. No a to samozrejme bolo trňom v oku rôznych organizácií, ktoré majú v popise činnosti práce práve dodržiavanie a dohliadanie na dodržiavanie teda tých zákonov o duševnom vlastníctve a vymáhanie rôznych tých royalty, poplatkov a redistribúciu všetkých tantiem a podobne. No a začali teda Napster súdiť.
Že urobili trošku chybu, dokumentuje aj fakt, že v roku 1998, keď začali súdiť Napster, tak Napster používalo asi 300 000 ľudí a v roku 2002, keď Napster musel ukončiť svoju činnosť, že používalo asi 30 miliónov ľudí. Čiže trošku im to nevyšlo, trošku neodhadli to, akú mediálnu silu majú práve všetky tieto myšlienky a Napster samotný. No a v súčasnosti peer-to-peer siete používajú desiatky miliónov ľudí na celom svete pravidelne a nepochybujem, že aj mnohí z vás. Ja takisto používam peer-to-peer siete a potom neskôr vysvetlím na čo a prečo. No, takže toto je také východisko. A teraz sa stretávame hlavne v poslednej dobe s tým, že jednak na jednej strane aj takí tí akademici, ako napríklad nositelia Nobelových cien ako Edward Prescott alebo Meskin, alebo aj mnohí ďalší vrátane, napríklad Alexa Tabaroka a spoluautora z jedného z alebo nie jedného, ale najčítanejšieho ekonomického blogu na Zeme, Marginal Revolution, a mnohí ďalší univerzitní profesori, hlavne v Spojených štátoch, začínajú spochybňovať koncept duševného vlastníctva, prichádzajú s rôznymi knihami, štúdiami a závermi, ktoré sú veľmi zaujímavé a takisto podkopávajú celý ten koncept duševného vlastníctva. To sa deje na tej akademickej úrovni. Existuje však ešte taká tá praktická úroveň a vďaka práve internetu a médiám a tomu, že informácie sa rýchlo dostávajú ku svojim adresátom, sa dozvedáme veľmi veľa vecí, nad ktorými sa niekedy pozastavíme, niekedy sa začudujeme a niekedy si povieme, tak toto hádam snad nie. Jedným z takých príkladov je navrhovaná legislatíva ACTA, to je Anti-Counterfeiting Trade Agreement a to je taký ten zákon, ktorý má slúžiť na sprísnenie kontroly proti falšovaniu. Pripravuje sa to ako taká celosvetová dohoda, do ktorej budú zapojené všetky krajiny, ktoré budú veľmi prísne dohliadať na to, aby sa nejakým spôsobom nepašovali, nefalšovali rôzne produkty, aby sa teda tie produkty, ktoré nejakým spôsobom súvisia s duševným vlastníctvom, aby postali čisté, aby sa to nejakým spôsobom dodržiavalo. Samozrejme, že hlavne teda medzi mladými ľuďmi, ktorí si povedzme radi zdieľajú multimediálny obsah a podobne, tak hlavne títo ľudia vyšli do ulic, začali protestovať proti takéto legislatíve, pretože to ide proti tomu, čo častokrát robia. Teraz nehovorím, že to je správne, alebo že to nie je správne, ale že toto je jeden zo sprievodných javov celého toho diania v tom svete duševného vlastníctva. A potom sa k nám dostávajú také rôzne správy, pri ktorých tiež sa tak trošku častokrát začudujeme. Toto je napríklad jeden britský študent, ktorého museli vydať do Ameriky, kde ho zabrali na 10 rokov do basy len kvôli tomu, že mal stránku, ktorá patrila medzi 1000 najnavštevovanejších stránok na svete. A on tam iba linkoval rôzne TV filmy, TV shows a podobne, čiže on tam ani nemal ten multimediálny content priamo na webe, on akurát linkoval na nejaké externé zdroje. No americká vláda si ho vyžiadala a teraz si odpíkava 10-ročný trest len za to, že repostoval nejaké linky na svojom serveri, pričom tam žiadny multimediálny obsah nemal. Toto je tiež taký trošku poloabsurdný prípad. V Belgicku majú takisto organizácie, ako my máme SOZU, vy máte OSU, u nich sa to volá SAPAM, alebo tak nejako SABAM. Je to tiež autorská organizácia, ktorá sa nedávno zbúrila proti tomu, aby učitelia alebo nejakí vedúci knižníc pre deti, aby čítali deťom rozprávky, pretože údajne ide o porušovanie autorských práv a teda sú teda proti tomu, aby sa verejne čítali rozprávky deťom. Toto je taký príklad od vás z Prahy. Asi všetci viete, že si nemôžete fotiť Karlov most počas dňa a tie fotky používať v nejakej biznis práci na komerčné účely, inak hrozíte penále alebo až väzenie. Eiffelová väža takisto. Eiffelová väža nemôžete používať alebo repostovať fotky nočnej Eiffelovky. Prečo nočnej? Eiffelová väža už má viac ako 70 rokov a teda nevzťahujú sa na ňu tie autorské práva copyrightové tradičné. Avšak toto nočné osvetlenie je takisto považované a vyhlásené za umelecké dielo a je teda chránené copyrightovou ochranou. A v prípade, že si odfotíte takto nočnú Eiffelovku a postnete ju na Facebook alebo ju použite v nejakých vašich propagačných materiáloch, tak najprv vás teda výzvu zaplatiť pokutu a stiahnuť to, ak to neurobíte, tak do basy. No, my na Slovensku máme tiež také absurdné prípady. Práve SOZA je takým vďačným živiteľom mnohých z nich.
Minulý rok sa práve objavili také kauzy, kedy si mal niekoľko malých obcí, obec Pohorela, o ktorej ste v živote asi nepočuli, už aj nebudete počuť, si usporiadala taký malý folklórny festival pre rodičov a pre ich detí v rámci nejakého sviatku. Deti same si tam zaspievali nejaké ľudové pesničky. No a obci prišla faktúra od SOZY, teda, že bolo to verejné predstavenie a musia teda zaplatiť tomuto autorskému zväzu nejaký poplatok, ktorý potom oni redistribujú tým ostatným autorom. No aj keď nešlo o veľké peniaze, bola to suma okolo 70 eur, tak samozrejme, že tých ľudí to rozčulilo a podľa môjho názoru celkom oprávnene. Jednak to teda nebol žiadny chránený obsah, boli to folklórne piesne, ktoré sa podávajú z generácie na generáciu stovky rokov. No teda prečo deti, keď si sami zorganizujú, alebo respektíve rodičia nejaký koncert a zaspievajú tie pesničky deti svojim vlastným rodičom bez akéhokoľvek vstupného alebo nároku na honorár, tak prečo by mali predplatiť nejakému Pavlovi Haverovi šér na tantiema? No a možno, že niektorí pozeráte naše televízie alebo nejaké show. My máme takú jednu herečku a spevačku, ktorá sa volá Nela Pocisková, ona je teraz veľmi populárna na Slovensku, účinkuje v takých tých najsledovanejších seriáloch a rôznych show. No a práve jej rodina má teraz taký trošku problém, lebo kúpili si velikánsky dom niekde za Bratislavou a zistili, že im zatieká strecha. Tak jej tatko, šikovný chlap, si povedal, že musíme to teda nejako opraviť. Začali to opravovať, tú strechu. No ozval sa architekt, že on má na to vlastnícke práva, teda také tie práva duševného vlastníctva, že on to je akoby stále jeho majetok toto a že oni to nemôžu robiť bez jeho dovolenia. No a už sa súdia o nejaké peniaze. Vy si kúpite dom, zaplatíte za to peniaze a nemôžete si s tým domom robiť, čo chcete. Toto je príklad z minulého týždňa, ale z tohto dokonca z minulého týždňa zo Slovenska. Colníci zachytili kontraband, zachytili kamión, v ktorom bolo 30 000 párov falošných topánov. Na Slovensku máme asi 360 000 ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi a pravidelne im posielame dávky v hmotnej núdzi, posielame im rôzne príspevky na ošatenie, na obutie, na stravu a podobne. No a typnite si, čo tí naši colníci s týmito 32 000 párami urobili. Spálili. Čiže je reálne sú reálne nejaké statky vyprodukované, nejaké bohatstvo a potom niekto len preto, aby teda aby nejakým spôsobom signalizoval to, že to asi nie je správne, tak namiesto toho, aby to nejako rozumne použili, tak oni to zničia, oni to spália. No a toto je taká pikoška. Toto je práve naša SOZA, aj vaša OSA asi má niečo podobné, taký sadzobník autorských odmien za používanie hudobných diel prostredníctvom nejakých technických zariadení a podobne. Čiže vidíte, že keď napríklad usporiadate koncert dýchovky alebo nejakej folklórnej hudby pre 1 až 100 ľudí, tak musíte zaplatiť 15 eur do SOZY. Keď robíte koncert v meste, tak to je 100 eur na deň. Keď robíte tanečnú zábavu, diskotéku alebo podobne, tak tam takisto musíte z každého toho predstavenia poslať 15 eur do SOZY. Ak niektoré z vás dámy robíte aerobík, precvičujete a podobne, tak a neplatíte SOZE, tak porušujete zákon, môžete aj za to sa platiť za každú vyučovaciu hodinu. No takisto aj cirkus, keď príde cirkus a má kapacitu do 300 ľudí, tak musí zaplatiť 100 eur za mesiac alebo 500 eur za sezónu do SOZY. No a takisto erotické vystúpenie, ak teda zase niektoré dámy robia erotické vystúpenia, aby si prilepšili ku školnému, tak vedzte, že teda za každé predstavenie na Slovensku musíte zaplatiť 14 eur SOZE. No ale tá SOZA vás dobehne aj po smrti, kde neuniknete, keď zomriete a nedaj Bože máte nejakú hudbu na pohrebe, tak musíte zaplatiť 3,50 SOZE. Čiže ťažko sa im uniká. No a teraz vystávajú také tie otázky, že prečo vlastne to duševné vlastníctvo chránime a či naozaj existujú a či máme nejaké práva, ktoré sú aplikovateľné v tom nemateriálnom svete a ktoré sa teda môžu byť nejakým spôsobom podobné tým, ktoré poznáme z toho reálneho fyzického sveta. A či existujú aj iné spôsoby, ako podporovať umeleckú tvorbu a vedeckú invenciu, než práve použitím týchto zákonov duševného vlastníctva. Skôr než sa dostaneme k nejakým takým dátam alebo nejakým aj takým filozofickejším úvahám a rôznej argumentácii, ja vám uvediem niekoľko takých historických príkladov. Viete, kto je tento pán? No zatiaľ ste prvé fórum, kde ani jeden nevie,
To by tento pán mohol byť. To je blízko celkom. Je to Graham Bell. A ja teda zopár týchto príkladov vám ukážem preto, aby som vám ukázal, že ten dôvod, pre ktorý sa často argumentuje v prospech duševného vlastníctva, že to nejakým spôsobom fosteruje, napomáha, vzbudzuje takúto kreativitu a invenčnosť, že to nie je celkom pravda a že naopak, že v priebehu celej histórie duševného vlastníctva tam viac menej pozorujeme len taký jeden základný pattern, takú schému, a to je práve privilegovanie a monopolizácia práve tých, ktorí ten patent držia, a rent seeking. Čiže prerozdeľovanie zdrojov od jednej skupiny obyvateľstva práve k tým držiteľom týchto monopolov. Čiže preto mnohí ekonómovia v súčasnosti nehovoria o duševnom vlastníctve ako duševnom vlastníctve, ale o duševných monopoloch. Pretože nejde o nič iné ako udelenie nejakej výsady, nejakého výsadného privilegovaného postavenia, ktoré vylúčuje všetkých ostatných z používania nejakej konkrétnej myšlienky alebo jej realizácie. No a toto je Graham Bell, ktorému sa podarila taká vec, že na konci 19. storočia vylepšil Morseov telegraf a urobil tzv. Hovoriaci telegraf. Tomu sa hovorí u nás telefón teraz. No a on si to dal samozrejme zapatentovať niekedy v roku 1876. A rok na to založil spoločnosť Bell Company, ktorá sa neskôr pretransformovala na AT&T, ktorá je doteraz najväčšou telekomunikačnou spoločnosťou Spojených štátov amerických. No a on mal patent, tuším, že mu vypršal niekedy v roku 1894, čiže asi 18 rokov. No a počas tohto obdobia samozrejme teda začal budovať nejaké telefónne siete, začal rozširovať telefóny do domácností a teda nejakým spôsobom sa to začalo pomaličky chytať. Samozrejme, že tie ceny boli veľmi vysoké, takisto aj jeho rentabilita celého tohto biznisu. Povedali by ste si, že keď má niekto 20-ročný monopol na budovanie nejakej také telefónnej alebo telefonickej infraštruktúry, takže že to je viac menej potom nemožné pre nejakých maličkých operátoríkov, ktorí po vypršaní patentu môžu sa uchádzať o pozíciu na trhu, že to je pre nich nemožné nejakým spôsobom si ukrojiť kúsok toho koláča. Že to nie je tak celkom pravda, demonstruje aj fakt, že hneď v ten rok, kedy mu vypršal patent, sa na trhu objavilo ďalších 50 spoločností, ktoré začali poskytovať telefonické služby a ich podiel na trhu už v tom roku dosiahol 8%. A zhruba za nejakých 10-15 rokov ten podiel tých všetkých ostatných operátorov na trhu stúpol na 50%, pričom rentabilita AT&T, alebo respektíve v celom sektore, klesla zo 46%, ktorú malo AT&T v roku vypršania patentu. Si to predstavte, máte rentabilitu 46% na váš biznis. A klesla na 8% v priebehu týchto zhruba 15 rokov. Čiže je jasné, že nešlo o nič iné, len o využívanie a práve o ten rent seeking tej privilegovanej monopolnej pozície, ktorá zatvorila dvere na trh všetkým tým ostatným, ktorí by aj cítili, ktorí bdeli, ktorí mali možno oveľa inovatívnejšie nápady a myšlienky ako Bell, ale nemohli ich realizovať práve kvôli tej patentovej ochrane. Čiže dá sa povedať, že akoby na 20 rokov sa zastavil vývoj v tejto oblasti, pretože, a to si zase ukážeme neskôr, častokrát dochádza k tomu, že ako náhle si niekto zapatentuje niečo, a to sa deje v softveri, to sa deje úplne všade, tak vývoj sa dramaticky spomaľuje, pretože už máte ako keby ošetrené to, že vaši konkurenti nemôžu týmto smerom vyvíjať žiadne aktivity. No toto je ten jeho telefón. Tohto poznáte? Toto je ešte väčší lump ináč z takého toho pohľadu vývoja a histórie. Toto je James Watt. Keď si otvoríte akúkoľvek učebnicu dejepisu alebo fyziky na Slovensku alebo v Česku, tak sa dočítate, aký to je inovátor a ako vďaka nemu teda máme tie párne stroje a podobne. Ono to je úplne naopak, ono to je úplne inak. Toto je človek, ktorý zabrzdil vývoj na 25 rokov a keby nebolo jeho a teda toho patentových zákonov, tak sme 25 rokov ďalej od teraz. On získal patent v roku 1769 za to, že vylepšil, on nevymyslel párny stroj, to mnohí viete, že to vymyslel Newcomen zhruba 20 rokov pred ním. On akurát prišiel na to, že tá expanzia a kondenzácia tej kvapaliny sa dá robiť v dvoch nezávislých nádobách. Čiže akoby oddelil, urobil akoby dva valce. No a teraz on si dodal zapatentovať tento nápad a v roku 1776, ešte sa mu to podarilo predĺžiť ďalších 25 rokov,
Čiže on mal patent technicky asi 31 rokov na výrobu párnych strojov. On mal veľmi silného mecenáša, bohatého, ktorý sa volal Matthew Boulton a ktorý samozrejme tiež cítil príležitosť zarobiť poriadne hektáky a poriadne peniaze na tom, že teda budú jediní, kto bude mať licenciu na výrobu všetkých týchto zariadení. A práve vďaka nemu sa podarilo presadiť to predĺženie na tých 25 rokov, čo dovtedy bolo nevídané. A dokonca aj taký veľký štátnik ako Edmund Burke, vtedy v britskom parlamente veľmi razantne protestoval proti tomuto, ale bohužiaľ mu to nebolo platné. Čiže James Watt získal patent na výrobu párneho stroja. Je ináč celkom zaujímavé, že on sám v živote žiadna jeho spoločnosť žiadny stroj nevyrobila. To je zaujímavé na patentoch, že patent vám nedáva exkluzívne právo na vyrábanie nejakého zariadenia alebo nejaké chemikálie. Patent vám akurát dáva, alebo patent vylúčuje všetkých ostatných z vyrábania takéhoto niečoho alebo z používania nejakej myšlienky. Čiže on úspešne predával licencie všetkým tým ostatným výrobcom, ktorí mohli vyrábať také stroje, aké on povedal, a on teda žal tie royalties a všetky tie licenčné poplatky. On sa ináč do break-even dostal už v roku 1783, to je celkom zaujímavé, že on potom 20 rokov to bol čistý rent seeking, ďalších 20 rokov až do toho roku 1800. No, boli tam samozrejme, že tí inovátori, oni sú také hlavy poumavé a oni sa snažia robiť ten pokrok a tú vedu a posúvať okraj ľudského poznania, to je akoby ich hobby, bez ohľadu na to, aká je súčasná legislatíva a podobne. No a na toto bohužiaľ doplatil ďalší veľký vynálezca, o ktorom ste možno tiež počuli, volal sa Jonathan Hornblower. A to bol práve človek, ktorý prišiel s párnym strojom, ktorý ďaleko prevyšoval kvalitatívne nejakým fuel efficiency, aj výkonom Wattov stroj. Na čo samozrejme okamžite Watt s tým Matthew Boultonom, s tým človekom, ktorý stál za ním, najali si armádu právnikov a Hornblowera úplne zruinovali. On musel biznis opustiť, musel zaplatiť obrovské poplatky, musel zadlžiť kvôli tomu celú rodinu a podobne. Čiže oni ho úplne zničili, napriek tomu, že ten jeho stroj bol oveľa výkonnejší, oveľa lepší a oveľa inovatívnejší ako dovtedajšie Wattové stroje. To slúžilo samozrejme ako veľmi dobrá výstraha pre ďalších inovátorov, ktorí potom ticho čakali a budovali tie svoje nápady u seba doma v dielni, aby potom v roku 1800, hneď ako vypršala tá Wattová ochrana patentová, aby hneď na to prišli s ďalšími oveľa superiornejšími strojmi, ako bol ten Wattov. A takto napríklad potom sa objavili takí tí veľkí vynálezcovia ako Richard Trevithick, alebo Arthur Wolff, alebo James Bull a ďalší, ktorí potom začali robiť také veci, ktoré dovtedy za 30 rokov sa nerobili. A zrazu sa začali robiť párne lode, začali sa robiť párne lokomotívy, začali sa robiť rôzne párne žeriavy, párne tkáčske stroje, stavy a podobne. Čiže hneď ďalší rok, kým mal Watt patent, tak kumulatívny prírastok, ak to nejakým spôsobom prepočítame na konské síly, tak kumulatívny ročný prírastok všetkých strojov dokopy bol asi 750 konských síl. Hneď ten rok, ako mu vypršal patent, to vyskočilo na 4000 a tento trend pokračoval. A tá efektívnosť využitia paliva bola hneď ten ďalší rok asi 5 krát vyššia oproti tomu, ako to mal nastavené Watt. Čiže to je úplne jasný dôkaz toho, že tá patentová ochrana, ona nejakým spôsobom nenapomohla tomu, aby ten vývoj nejako pokračoval, ale presne naopak. To je to, čo zastavilo vývoj na takmer 30 rokov a teda vyautovala keby všetkých tých ostatných vynálezcov a tých, ktorí teda posúvali okraj ľudského poznania z trhu a z aplikácie všetkých tých nápadov. A toto je opačný prípad, taký, ktorý sa mne páči. Tohto určite nepoznáte. Ten sa volá Benjamin Day. A to je človek, ktorý vlastnil v New Yorku noviny The Sun. A v roku 1833 tento človek dostal fantastický nápad. Dovtedy sa noviny distribuovali tak, že sa predávali len predplatiteľom. Boli veľmi drahé, mohli si to dovoliť len zámožní ľudia, ktorí si teda predplatili noviny a tie noviny im chodili priamo domov. Vtedy sa nedali kúpiť noviny v stánku alebo na ulici ani nikde inde. Tento človek dostal taký nápad, že zaviedol do tých novín reklamu, predtým to nikdy nebolo také niečo. Bolo to veľmi riskantný, že na tej doby nápad a hrozilo teda, že samozrejme, že tento nápad ho zrujinuje. Zaviedol do tých novín reklamu a najal si armády kolportérov, malých chlapcov, ktorí behali po uliciach a tieto noviny predávali za zlomok ceny oproti všetkým ostatným konkurenčným novinám. Samozrejme, že teda vtedy to nebolo samozrejme z nášho retro
z pektívneho pohľadu sa to vyzerá ako samozrejme, ale toto bol mimoriadne úspešný program, on veľmi rýchlo získal asi 50% podiel na trhu a bol to teda jeden z takých tých inovatívnych postupov, ktoré naozaj veľmi sprístupnili noviny a takisto zvýšili literacy, ak sa to povie, gramotnosť, čítanosť, to, že ľudia vedeli čítať. Takisto to veľmi pomohlo v Amerike ešte aj potlačiť toto nejakým spôsobom dopredu. Ono sa môže zdať, že to je jednoduchá vec na imitáciu a na kopírovanie, ale až také jednoduché to nie je, lebo vy si musíte vybudovať svoju infraštruktúru, podchytiť všetky kontakty, prispôsobiť tomu tlač a podobne, takže trvalo roky, kým to tí ďalší začali po ňom opakovať. Toto sú práve tí chlapci, ktorí predávali tie jeho noviny. Dobová fotka. No a taký pekný príklad toho, ako tie patenty takisto nemusia pomáhať inováciám, je aj chemický priemysel a v súčasnosti môžem povedať, že je farmaceutický priemysel. Napriek tomu, že tu máme relatívne málo dát, pretože hlavne v tom farmaceutickom priemysle je to tak, že v súčasnosti už takmer nikto nevyvíjali bez toho, aby tam nebola nejaká vízia patentovania, tak predsa ešte nejaké dáta existujú a sú aj nejaké súčasné dáta, ktoré nám môžu o tom niečo povedať. V 19. storočí neexistoval ešte samozrejme farmaceutický priemysel a vtedy hlavné teda gro toho chemického priemyslu spočívalo vo farbivách. Vtedy farbiva tvorili dominantný podiel celého chemického priemyslu. V roku 1862 bola situácia na celosvetovom trhu taká, že 50% všetkých farbív sa vyrobilo v Británii a 40% vo Francúzsku. A celý svet mal zvyšných 10%. V tom roku 1862 Briti aj Francúzi zaviedli patentové zákony na chemikálie. No a čo sa stalo? Zhruba za 10 rokov bolo 50% celosvetovej produkcie v Nemecku a asi za 20 rokov bolo 80% celosvetovej produkcie v Nemecku a 8% produkcie vo Švajčiarsku. Čiže z dvoch krajín, ktoré dominovali svetovej výrobe farbív a ktoré inovovali dovtedy vo farbivách, sa zrazu celá produkcia a všetky inovácie premiestnilo do iných dvoch krajín, kde nemali patentované chemikálie. V Nemecku ináč doteraz nemajú patentované teda nie je možný patent na chemikálie, je tam možné patentovať len technologický postup, ale nie samotnú substanciu. A keď nám potom zostane čas diskusí, tak sa k tým liekom môžeme ešte dostať, lebo sú tam ešte ďalšie pekné príklady toho, ako to nemusí teda úplne fungovať. Toto je taká celkom taká pikantná vec priam. British Medical Journal, čo je jeden z najprestížnejších lekárskych časopisov, robil pred 10 rokmi takú anketu medzi lekármi a medzi vedcami a medzi editormi tých odborných časopisov o tom, aké sú podľa nich najdôležitejšie inovatívne postupy, ktoré nejakým spôsobom prispeli k tomu, že ten public health, že to zdravotníctvo sa nejak posunulo dopredu. Oni urobili taký zoznam 15, kde nerobili poradie, kde akurát to boli tie najčastejšie sa vyskytujúce. A keď si vezmete, tak z tých 10 len 2 sú také, ktoré boli patentované, alebo kde sa stále niečo patentuje. Jeden je chlorpromazín, to je liek teda aktívna látka na schizofréniu, a potom sú to antikoncepčné tabletky. A všetky tie ostatné sú veci, ktoré nejakým spôsobom nikdy neboli patentované alebo sa neodvíjali od nejakej patentovej ochrany. Sranda je, že podobný prieskum robili trošku skôr v Amerike, to bol práve US Center for Disease Control and Prevention, a u nich v top 10 sa dokonca neobjavila žiadna inovácia, ktorá by bola podchytená patentom alebo ktorá by bola patentovaná. Toto je môj obľúbený príklad. Túto fotku som robil asi pred, ja neviem, či to bolo tento rok alebo minulý rok, ale v každom prípade ešte celkom nedávno. Toto je v blízkosti internátov Družba, to je jeden z najväčších internátov pre študentov v Bratislave. Za mojich čias, niekedy na začiatku a v polovici 90. rokov, keď sme chodili na vysoké školy, tak sme mali všetci tie ťažké ruksaky a pachtili sme sa s tým vo vlaku a v autobuse. A teraz majú to úplne krásne a uchvatné, akým spôsobom tie inovácie fungujú. Keď zastala električka v nedeľu večer pred tým internátom, tak vyskočilo odtiaľ asi 200 študentov a ani jeden nemal ruksak, všetci mali tieto kufríky na kolieskach. Zaujímavé je, že tento vynález
s ním prišla jedna singapurská firma, ktorá sa volá Travel Pro. A prečo to je zaujímavé je to, že oni si tento nápad nikdy nedali patentovať. Napriek tomu sú stále jedni z najväčších výrobcov na trhu, čo samozrejme takí tí mainstreamoví ekonómovia by okamžite povedali, tak to sa nemôže predsa stať, že okamžite prídu ďalší kompetítori na trh, ďalší konkurenti a musia si získať oveľa väčší share na trhu a že to sa jednoducho nedá ustať. No dá sa to ustať, pokiaľ zostanete ďalej inovatívni, oni potom prišli na také tie veci, ako napríklad sú také tie zdvíhacie lúčky a potom to neskôr dali na 4 kolieska a podobne. Čiže už nemajú teraz asi 50% share, ako mali v prvých rokoch, ale stále sú jedni z najväčších hráčov na trhu. Mňa to veľmi samozrejme tešilo, tým pádom sa takéto niečo stalo dostupné aj pre mňa, pretože tým, že tam nebola patentová ochrana, tak tam nemôžu byť vysoké ceny, čo ináč jeden zo sprievodných javov udeľovania patentov, že zvyčajne keď sa dá patent na niečo, tak práve vďaka tomu, že je to monopolná pozícia na trhu, tak zvyčajne ceny zostávajú veľmi vysoké a držia sa tam až kým ten patent trvá. No a toto je celkom zaujímavý taký výsledok, jedna štúdia, ktorá bola publikovaná v marci tohto roku týmito akademikmi. Oni si dali tú robotu, že zanalizovali výsledky takéhoto ocenenia Research and Development 100, ktoré každoročne udeľuje časopis Research and Development. To je taký veľmi významný, renomovaný, rešpektovaný celosvetový časopis, ktorý sa práve venuje inováciám, technológiám a podobne. A oni už od roku 1963 každoročne vyhlasujú takých 100 najdôležitejších inovácií, ktoré už minimálne teda rok predtým, ako im bola udelená cena, už sa dostali na trh a dostali sa možno do retailu a nejakým spôsobom sa prakticky začali využívať. Čiže oni si zobrali časovú periódu zhruba 30 rokov, to znamená asi 3000 inovácií a vynálezov a zistili, že z týchto 3000 vynálezov, ktoré sú tie úplne najohromnejšie v histórii ľudstva, asi len 9% bolo patentovaných. Čiže my vidíme, toto je úplne jednoznačný dôkaz, že drvivá väčšina tých najdôležitejších vynálezov tu nie je kvôli patentom a nikdy nebola patentovaná. Čiže ten argument, že bez patentovej ochrany by tí vynálezcovia nemali dôvod nejakým spôsobom investovať do toho výskumu, tak tento argument dostáva veľkú facku práve týmto výsledkom. Ďalšia taká výzva, ktorá prichádza práve tým rozmachom technológií, je 3D tlač. 3D tlač znamená, že vy si stiahnete nejaký templát, nejaký autokladový alebo akýkoľvek file a vytlačíte si doma na tlačiarni to, čo chcete. Je to veľká hrozba pre všetkých takých tých tradičných výrobcov, ktorí robia povedzme slnečné okuliare, ktorí robia, ja neviem, perá, ktorí robia tenisky a podobné veci, pretože v priebehu pár rokov sa dostaneme do situácie, kedy si budeme môcť doma vytlačiť takmer hocičo. Ale samozrejme, že tie náklady sú ešte teraz momentálne veľmi vysoké, ale zase je to len otázka času, tak ako pri väčšine technológií. Už teraz sa dá tlačiť množstvo vecí. Už teraz napríklad existuje firma, ktorá vám za 20 hodín vytlačí dom s obytnou plochou 100 m2 na 3D tlačiarni. A dokonca Peter Thiel, jeden z zakladateľov PayPalu a miliardár, momentálne sponzoruje výskum, ktorý je zameraný na to, aby 3D tlačiarne mohli tlačiť mäsové stejky. Už teraz sa tlačia rôzne kompozitné materiály, dajú sa už tlačiť textílie, už sa vyvíjajú práve 3D tlačiarne, ktoré budú vedieť tlačiť sklo a podobné veci. Čiže NASA napríklad teraz sponzoruje výskum, ktorého výsledkom bude také niečo, že keď bude nejaký kozmonaut hore, alebo dokonca sama raketa, alebo nejaká sonda bez ľudskej posádky, tak si budú vedieť vytlačiť prístroje, ktoré budú vedieť potrebovať, alebo nejaké komponenty, ktoré budú potrebné na to, aby opravili povedzme loď, keď sa niečo stane. Čiže toto je vážna výzva, ktorá z môjho pohľadu takisto veľmi podkopáva celý ten koncept duševného vlastníctva. Predstavte si, že teraz príde nejaký colník a začne sa pozerať každému na tenisky a začne zisťovať, či to naozaj bolo vytlačené, tieto Adidasy alebo Nike na 3D tlačiarni, alebo či to je z legálne autorizovaného obchodu. Podľa mňa to je nemožné. A je to teda ďalší z dôvodov, prečo si myslím, že práve že ten koncept duševného vlastníctva by sme mali nejakým spôsobom revidovať a ja by som ho najradšej, keby sme ho opustili úplne. A za chvíľku si povieme prečo.
Tohto pána si poznáte. Je to William Shakespeare, ktorý je mnohými, ak nie väčšinou, alebo ak nie všetkými, považovaný za najväčšieho spisovateľa všetkých čias. Málo kto vie, že Shakespeare nenapísal ani jedno originálne dielo. Všetky jeho diela sú buď adaptácie nejakých iných diel, alebo nejaké také modifikácie rôznych diel rôznych iných autorov. Čiže on fungoval ako plagiátor a kompilátor rôznych iných diel. Napriek tomu si časom získal uznanie a je teda považovaný za jeden z najväčších spisovateľov. Bez toho, aby napísal jedno jediné pôvodné dielo. Ja vám teraz pustím jednu ukážku, dúfam, že ten zvuk bude fungovať. Že teda pokúsim sa vám ukázať, že to nie je len doména nejakej spisovateľskej obce. Kto to pozná? Ešte niekam niekoľko taktov. Pretože mne sa to veľmi páči. Toto sú Bachové koncerty pre čelový orchester. Ich je tam niekoľko desiatok v tom jednom opuse, kde sú to krásne diela. Málo kto tiež vie, že takisto Bach pri svojom komponovaní častokrát používal motívy, alebo nejaké nápevy, alebo nejaké melódie z mnohých iných diel, ktoré si potom prispôsoboval, vylepšoval a podobne. A to je vlastne aj to, čo ľudstvo robí počas celej svojej existencie, počas celej svojej histórie. Takže my nemôžeme vymýšľať samé nové veci. To, čo my robíme v drvivej väčšine prípadov, je imitovanie úspešných postupov a ich vylepšovanie, ich nejakým spôsobom zdokonaľovanie. A snažíme sa zároveň vyhýbať postupom a technológiám a ďalším, ktoré jednoducho považujeme za zlé alebo ktoré neprinášajú pozitívne alebo dobré výsledky. Čiže to nie je nejaký novodobý fenomén, že by ľudia nejakým spôsobom kopírovali to plagiátorstvo, že by to bolo niečo nové a podobne. Toto je niečo, čo s nami ide celú históriu vekov, ako to máme. Keby sme chceli byť veľmi konzistentní a naozaj by sme, povedzme, dali prvému veľkému, ktorý postavil prvý dom, ktorý vyšiel z jaskyne alebo zlízol zo stromu a postavil prvý dom. Predstavte si, že by ten človek mal patent a že by vtedy existovali tie patentové zákony také, že by to mal navždy. Tak doteraz by sme boli všetci v jaskyni alebo na stromu. Čiže ľudia imitujú, ľudia kopírujú, je to prirodzená súčasť ľudskej existencie. Ja si dokonca myslím, že je to keby inherentný pattern, ktorý máme všetci v sebe a takýmto spôsobom sa snažíme nejakým spôsobom fungovať. Ešte vám pustím jednu ukážku, ktorú mám veľmi rád. Človek na klavíri. To je Čajkovského koncert B-moll. Existuje strašne veľa interpretácií, ale práve táto jedna je zo 62. Je to Viedenský filharmonický orchester s Bogdanom Varchalom a na klavíri hrá Sviatoslav Richter. A keď si pustíte hociakú interpretáciu tohto diela, tak zistíte, že to absolútne nemôže konkurovať tejto. Ale to, čo som chcel povedať, je to, že aj Čajkovský bol jeden z tých autorov, ktorí takisto vo svojej tvorbe často používali práve ten prístup, že zobrali si nejakú inú melódiu alebo počúvali nejaké iné nápady a potom to nejakým spôsobom inkorporovali do svojich diel a do svojej tvorby. Teraz sa dostávame ja vám teraz skúsim teda vysvetliť, prečo ja vnímam ten koncept duševného vlastníctva v nemateriálnom svete ako veľmi sporný a takmer až odvrhnutia hodný. Keby sme, teda predpokladám, že ste sa učili niečo o vlastníckych právach a prečo ich tu máme a čo je vlastne výsledkom existencie vlastníckych práv. Keby náhodou ste tu boli niekto z iných fakult, tak ja to skúsim veľmi stručne vysvetliť. Keby sme žili všetci v raji, kde máme nekonečne veľa čohokoľvek, na čo si kto spomenie, tak to okamžite má bez toho, aby niekomu inému ubudlo, tak vlastnícke práva vôbec nepotrebujeme. Pretože na to, aby nejakým spôsobom sme museli
nejaké práva vymýšľať, také, ktoré by hovorili, čo komu patrí, tak v prvom rade tam musí byť prítomný spor, musí tam byť konflikt. A to je práve to, čo zažívame v reálnom svete. V reálnom svete nemôžeme mať obidvaja túto vodu naraz, alebo 10 naraz túto vodu. Tá voda môže patriť len jednému. Ako náhle by túto vodu chcel niekto iný okrem mňa, tak dochádza ku konfliktu, dochádza ku sporu. A počas dlhej histórie ľudstva sa tento spor riešil, viete ako? Že ten, kto bol silnejší, tak ten dal nádržku tomu druhému a získal ten zdroj. No ale samozrejme, že ľudia nechcú žiť neustále v konflikte a vo vojne s niekým a v nejakej hrozbe, že teda niekto príde a niečo mi zoberie. Preto sa ľudia snažili a spoločnosti hľadať nejaké mierumilovné spôsoby riešenia takýchto konfliktov. A práve takto, nejako tak evolučne, hľadaním, objavovaním vzniklo vlastníctvo, vznikol koncept vlastníctva. Vlastníctvo teda rieši spor a konflikt o vzácne zdroje. Čo to znamená teda vzácne zdroje? To je zdroj, o ktorý musí byť konflikt. Vy keby ste boli sami na nejakom ostrove a mali by ste tam málo vody, alebo keby ste tam mali málo jahôd alebo málo mäsa a hrozilo by to, že zomriete od hladu, tak tieto zdroje nie sú vzácne v takomto ekonomickom ponímaní, pretože oni nikto s vami nebojuje. Ich je málo, ale nie sú to vzácne zdroje, pretože tam nedochádza ku konfliktu a nedochádza ku sporu o tieto zdroje. Čiže tento princíp má zmysel len v spoločnosti, tento koncept, kde práve dochádza k sporom o tieto fyzické zdroje, o ktoré sa môžu byť a ktoré môže chcieť viacero ľudí. Čiže takýmto spôsobom sa vyvinulo vlastníctvo a to vlastníctvo potom postupom času dalo závznik takým famóznym inštitútom, ako je deľba práce, ceny, obchod a vďaka vlastníctvu práve my teraz zažívame takúto obrovskú prosperitu, ktorej sa teraz všetci tešíme. Predtým takáto prosperita, takáto hojnosť bolo niečo, čo bolo nepredstaviteľné a potom práve vznikom toho konceptu vlastníckych práv, kedy bolo jasne definované, čo je koho, kedy už prestalo hroziť to, že keď niekto niečo dopestuje, tak príde nejaký ruler a vezme mu to a podobne, tak práve vtedy sa začali odvíjať všetky tieto fundamenty tejto našej súčasnej prosperity. Čiže toľko to k vlastníctvu. Tie vlastnícke práva majú rôzne vyjadrenia podľa toho, či ide o civilné právo alebo nejaké iné legálne systémy. V každom prípade je to teda neobmedzené a výlučné právo k veci a teda možnosť nakladať s ňou akýmkoľvek spôsobom, používať ju a vylúčiť každého, kto by ho v tom nejakým spôsobom rušil. Samozrejme teda za predpokladu, že ani ja nejakým spôsobom neinterferujem do vlastníckych práv niekoho iného. No a teraz ako to je v tom nemateriálnom svete ideí? Či teda takéto niečo platí aj tam? V zásade je také, to duševné vlastníctvo sa dá povedať, že to je taký nejaký koncept, ktorý pokrýva práva k výsledkom nášho nejakého kognitívneho úsilia. Zamýšľame sa, akým spôsobom zlepšiť svet okolo nás, zlepšiť nejaké nástroje, zlepšiť nejaké technológie a podobne, alebo niečo vytvoriť. A práve teda toto duševné vlastníctvo má nejakým spôsobom chrániť autorov týchto myšlienok alebo týchto interpretácií rôznych a zlepšení predtým, aby ich mohol používať hocikto iný. V zásade existujú také dva také najrozšírenejšie inštitúty v rámci tohto duševného vlastníctva, ktoré postihujú to kognitívne úsilie, a to sú copyrighty a patenty. Existujú ešte ďalšie veci ako ochranné známky, obchodné tajomstvá a podobne, ale tam je to také celkom jasné, tam si viete povedať, že tak toto má zmysel, toto nemá zmysel, toto dokáže sa riešiť takto, toto sa nedokáže riešiť takto. A navyše aj objemovo je to podstatne taká akoby minoritná časť toho celého konceptu duševného vlastníctva. Preto ja sa teraz budem venovať hlavne týmto patentom a copyrightom. Čiže copyright asi teda tušíte, že je to nejaké pôvodné dielo, ktoré autor musí nejakým spôsobom vytvoriť do nejakej vnímateľnej podoby. Nejde o myšlienku samotnú, ale ide o pretavenie tej myšlienky do nejakej formy, či už písomnej, vizuálnej alebo zvukovej a podobne. A teda copyright dáva tomu majiteľovi toho copyrightu exkluzívne právo na nakladanie s takýmto výtvorom. Dôležité pri copyrightoch je to, čím sa líši trošku od patentov, že copyright vzniká automaticky. Takže ako náhle vy niečo urobíte, tak vy ten copyright okamžite máte, na rozdiel od patentov, kde vy si musíte ísť podať patentovú prihlášku, musíte počkať celý schvaľovací proces a potom vám patent je alebo nie je udelený. Čiže ten copyright vzniká automaticky. Samozrejme, že to veľa ľudí nevie a preto ani
nemáme toľko súdnych sporov a podobne, lebo viete si predstaviť, ako by to bolo, keby zrazu každý začal klaimovať nejaký nápad, že to je jeho, ja som na to prišiel pred 5 rokmi a podobne. Tak ako moji kolegovia radi hovoria, že ja som vlastne Facebook vymyslel asi pred 10 rokmi, akurát som to neurobil, ale tú myšlienku s tým som prišiel ja. Čiže to je strašne krásne. Patent je zase vlastnícke právo k vynálezu, k objavu alebo k nejakému zariadeniu, ktorý zase musí mať priemyselné využitie a zase dáva vlastníkovi právo teda jednak používať exkluzívne túto myšlienku, ale hlavne vylúčuje všetkých ostatných, to už som hovoril na začiatku, že vylúčuje všetkých ostatných z používania tohto nejakého postupu alebo nápadu. To je všetko to, čo sa nedá patentovať, prírodné fenomény, prírodné zákony a abstraktné myšlienky a podobne, ale to teraz nie je také dôležité. Toto je dôležité. Toto je vývoj počtu podaných patentov v Spojených štátoch amerických. A vidíte, že hlavne v tých posledných 20 rokoch to ide úplne dramaticky hore a v súčasnosti sa podáva skoro 500 000 patentov ročne v Spojených štátoch amerických. A teraz vezmite si, že vy ste inventor, vynálezca a vy musíte sledovať nielen to, čo robíte vy a venovať sa svojmu výskumu, ale vy musíte sledovať, čo robia všetci tí ostatní, aby ste sa náhodou nedostali do konfliktu s niekým iným. Ja osobne poznám počas jednej prednášky som sa stretol s jedným chlapcom, ktorý je aj zrakovo postihnutý, napriek tomu je veľmi šikovný a vyvíja aplikácie pre iPhone. A takisto si robil nejaké svoje aplikácie, vymýšľal rôzne programy a podobne a zrazu mu prišiel list z Ameriky, kde ho žalovali, žiadali od neho vysoké odškodné za to, že teda on robí niečo, čo už robí niekto iný a podobne. Čiže to súčasné vynálezcovstvo, to už nie je len vymýšľanie nejakých nových postupov alebo myšlienok alebo chemikálií, ale to už je z obrovskej časti aj sledovanie toho, čo sa deje, čo robia tí ostatní vynálezcovia. Musíte dávať pozor, aby ste nebrejkovali ich práva, pomaly sa najímať armády právnikov a podobne. Tak. Toto zvyčajne púšťam tiež, to asi poznáte Jara Zimmermann, ležíci spíci. Tam je strašne krásna časť, ktorá sa venuje tomu, ako Jara Zimmermann chodil neskoro na ten patentový úrad a ten úradník mi hovoril, teď tady byl nejakej Edison a všetci takí tí vynálezcovia. No, Amerika je zvláštna v tom, že to nie je first to file systém, teda nie je to taký, že kto skôr príde, ten skôr melie, ale že tam sa naozaj dokazuje to, že kto kedy nejaký vynález naozaj vymyslel. Vo všetkých ostatných krajinách to funguje naozaj tak, že kto skôr príde, ten skôr melie. To znamená, že vy môžete mať zainvestovaný strašne veľa peňazí a prídete na patentový úrad, kde pred vami bol niekto 2 minúty a je to celé utopené. No, tomuto sa nebudem venovať z dôvodov, ktoré som hovoril. No a teraz ako to je historicky? Hovoril som o tých vlastníckych právach v tom fyzickom svete, ako to tam teda funguje. Duševné vlastníctvo, tam už je to trošku iné. A tie zákony duševného vlastníctva sa datujú len pár 100 rokov dopredu, čo je v porovnaní s celou ľudskou históriou takmer zanedbateľné obdobie. A takisto aj všetko to, na čom je postavená povedzme západná civilizácia a podobne, tak to sú veci, ktoré nie sú výsledkom priamo duševného vlastníctva, ale naopak častokrát sa dá argumentovať, že niekedy ten pokrok tu máme napriek duševného vlastníctvu a nie vďaka nemu. Úplne prvý patent bol, tu mám ešte takú krásnu fotku, toto je katedrála Santa Maria del Fiore, to je vo Florencii. A niekedy na konci, alebo v polovici 13. storočia si tamojší obchodníci a tamojší takí tí merchants a vplyvní aristokrati teda povedali, že oni tam vybudujú najväčšiu katedrálu, ako kedy videl svet. A teda začali ju stavať a oni to potom posúvali z generácie na generáciu, mali tam takých tých obrovských majstrov a murárov a architektov a podobne. No a stavali to asi 150 rokov, alebo koľko do roku 1418, a vtedy zistili, že všetko to už mali postavené, ale nevedeli postaviť tento dom. Pretože si ho naprojektovali a vysnívali tak, že to bolo mimo hranice dovtedajšieho poznania a nevedeli jednoducho, ako to majú technicky postaviť. Všetko, čo sa pokúšali, im spadlo. Tak, potom sa zložili takí tí bohatí mecenáši na nejakú relatívne skromnú vtedy finančnú odmenu pre toho, kto príde s nejakým nápadom, ako to dostávať. A objavil sa jeden pán, ktorý sa volá Filippo Brunelleschi, ktorý začiatkom práve od toho roku 1418 do 1438 jemu sa to podarilo dostávať tú katedrálu. Naozaj to postavil. Bol to mimoriadne inovatívny človek, ktorý prišiel s množstvom rôznych nápadov, ktoré dovtedy a zariadení, ktoré dovtedy neexistovali.
napríklad vymyslel takýto pedal boat, takúto loďku s tými kolesami, väčšiu samozrejme, na ktorej vozil mramor po rieke Arno až k tej Florencii a k tomu chrámu. Práve pre túto loď on dostal prvý patent, to bol prvý taký moderný patent, ktorý bol udelený v histórii ľudstva, to bolo niekedy na začiatku práve 15. storočia. Pikantné je, že keď táto loď robila svoju prvú plavbu, tak sa potopila, ale teda potom zrejme postavil ďalšie a darilo sa mu to stavať. No a práve na základe tohto sa práve v Benátkach vyvinuli také nejaké prvé zákony a boli tam také prvé moderné patentové zákony, ale nie moderné, boli tam prvé patentové zákony v roku 1474 schválené. Teda tam to začalo v tých Benátkach, lebo to bolo práve tí talianskí obchodníci, to bolo také epicentrum vtedajšieho poznania, inovácií a vedy. Oni boli práve taký tí kozmopolitný národ, ktorí robili akoby syntézu jednak vedomostí a technológií z Anglicka a z ostatných západných krajín a všetkých tých vedomostí, farby, kovov, spracovania kovov, porcelánov a podobne z východu. Napríklad Taliani boli prví, ktorí zaviedli arabské číslice, boli to tí, ktorí akoby vymysleli súčasný bankový systém, oni boli takí akoby globalizátori vtedajšieho sveta, že obchodovali s celým svetom a boli veľmi otvorení práve inováciám a rôznym postupom. Také moderné zákony o patentoch sa začali príjmať v Anglicku v 17. storočí za vlády Alžbety a Jakuba I. No a do konca 18. storočia, čo je, keď si to tak vezmete, tak to je strašne krátky časový úsek, vzhľadom na to, že predsa len to bola iná doba, trvalo nejaký čas, kedy sa dostanú nejaké informácie z miesta na miesto. A už koncom 18. storočia boli 3 krajiny s významne upraveným systémom patentov, a to bolo Anglicko, Francúzsko a Amerika. Vtedy to bolo tak, že vtedy tieto veci neboli nejako samozrejme. Vtedy sa veľmi o takýchto veciach diskutovalo a práve sa viedli tie diskusie akoby v takých dvoch rovinách. Diskutovalo sa vtedy v takých spoločenských debatách a spoločenských vecí a kráľovská rodina a podobne. A diskusie sa vedli v takých dvoch rovinách, dvoch rôznych ideálov. Jeden bol ideál slobodného obchodu, ktorý práve takými významnými predstaviteľmi boli Adam Smith, David Ricardo a podobní, ktorí viac menej tak úspešne dokázali vysvetliť, prečo ten obchod je pre ľudstvo dobrý, prečo vzájomná dobrovoľná výmena zvyšuje blahobyt obidvoch zúčastnených strán a podobne. A je to niečo, čo môže ako keby rozumie každý študent, každý učiteľ, každý človek dokáže tento koncept nejakým spôsobom pochopiť. A teda bez ohľadu na to, že v mnohých krajinách máme rôzne clá a rôzne legislatívy, ktoré tomuto bránia, tak chápeme, že toto je ako keby first best riešenie. Čiže táto jedna vetva, ten ako keby tú takú intelektuálnu debatu a taký ten zápas o prežitie vyhral. Na druhej strane sme tu mali taký ten ideál slobodnej konkurencie, kde práve sa diskutovalo o tom, či patenty a copyrighty mali existovať, či majú existovať slobodné peniaze, nejaký free banking, alebo či to má byť niečo, čo má byť prudko regulované a kde máme povedzme emisný monopol iba štát a podobne. A toto takisto bolo ešte zhruba pred 100 rokmi, to bola veľká súčasť spoločenských dispút a vtedy tie diskusie neprebiehali tak ako teraz, že či patent má byť 20 rokov, alebo 70, alebo 100, alebo koľko, alebo či copyright má byť 10 rokov, alebo len kým autor žije, alebo 30 rokov po jeho smrti. Vtedy tá diskusia bola keby sloboda versus teda nesloboda, versus nejaké štátne donútenie a takisto trh versus centrálne plánovanie. Že vtedy jednoducho to bola keby taký clash of titans a v súčasnosti teda už sa nebavíme ani o tom, že či, že ako to má celé byť, ale už len ako. Že tá debata sa posunula už do takej technickej roviny. No a práve to, že sa o tom veľmi vážne diskutovalo, o tom svedčí aj to, že napriek tomu, že v niektorých tých krajinách prijali tie patentové zákony, tak v polovici toho ďalšieho storočia sa tam jednoducho niečo začalo meniť a tí ľudia, obchodníci, vynálezci, autori a podobne, oni boli proti tomuto konceptu a dávali to teda aj hlasne najavo a vyvíjali sa veľké tlaky na zrušenie práve týchto zákonov duševného vlastníctva, na zrušenie patentov a copyrightov. A dokonca v niektorých krajinách sa skracovali patenty, v niektorých krajinách už to bolo na spadnutie, že to idú zrušiť úplne. No a mnohé krajiny vtedy ešte aj nemali patenty. Do Švajčiari alebo do Holandiani dokonca aj zrušili vtedy.
No a potom prišla veľmi silná propaganda práve záujmových skupín, ktorí mali peniaze a dokázali nejakým spôsobom ovplyvniť tú verejnú mienku, robili rôzne obrovské demonštrácie, písali rôzne pamflety, pretože to bolo dané aj tým, že práve oni mali tú monopolnú výsadu na to, aby sa dostali k tým strojom, ale k tomu sa ešte dostaneme. A teda spustili takúto propagandu, výsledkom ktorej bolo, že nakoniec tie patentové zákony prešli. V roku na konci 19. storočia teda Nemecko už malo jednotný patentový zákon, Švajčiarov dlhodobo nálepkovali za pirátov a tak aj teda takým spôsobom ich donútili, aby aj oni prijali nejaký patentový zákon. No a Holandsko, ktoré bolo poslednou baštou v tomto boji tohto ideálu slobodnej konkurencie, tak padlo v roku 1912 a vtedy zaviedlo patenty. Ja som vám hovoril o tej štúdii z tohto roku, kde sa tí vedci zamerali na tých 3000 najdôležitejších inovácií a teraz zistili, že mnohé z nich neboli patentované. Zaujímavé je, a k tomu som sa dostal len včera, keď som si práve chystal toto, že existuje jedna ekonomka, ktorá sa volá Petra Moser a ona takýto výskum robila už v 19. storočí a zistila, že vtedy bolo niečo také, ako máme v súčasnosti Expo, alebo také tie podobné obrovské medzinárodné výstavy, aj technológií a podobne, tak vtedy sa v Londýne organizovala každoročne taká, volala sa to Crystal Palace Exhibition. No a tam sa práve tiež dávali také ocenenia pre také tie najvýznamnejšie a najpokrokovejšie inovácie a najdôležitejšie a najprínosnejšie a podobne. No a práve tá Petra Moser zistila, že proporčne oveľa väčšia časť tých inovácií pochádzala z tých krajín, ktoré nemali patentové zákony, ako bolo vtedy napríklad Švajčiarsko, Dánsko alebo Holandsko, než z krajín, ktoré už vtedy mali nejakým spôsobom rozvinutý a aplikovaný patentový výskum. Čiže to zase len akoby to je také dvojité potvrdenie toho, na čo prišli teraz v 21. storočí títo výskumníci. No a toto je to, čo som hovoril, teda, že keď ten ideál slobodnej konkurencie jednoducho prehral v takej spoločenskej debate a začal byť po prvej svetovej vojne vytlačený na okraj, tak tá diskusia sa začala meniť z čí na ako. Práve teraz, ako keby sa zase z tých marginalizovaných myšlienok začína vrácať nazad a zase sa o tom začína debatovať a teda aj iné sa snaží nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby sa tá diskusia zase vrátila tam, kde bola predtým. No a teraz sa dostaneme tak trošku k takým filozofickým aspektom a ja sa vám teraz pokúsim tak filozoficky, ekonomicky vysvetliť, prečo doteraz sme sa bavili o tej empírii. Som vám teda ukazoval, že prečo tie patentové zákony častokrát brzdili vývoj namiesto toho, aby ich nejakým spôsobom promovali a teda, že existujú aj nejaké alternatívy a že ľudstvo počas celej svojej existencie viac imituje a snaží sa nejako zlepšovať tie dovtedajšie poznatky. Argumenty súčasných zástancov intelektuálneho vlastníctva, takto aby bolo jasné, tak ono to nefunguje tak, že povedzme ľavičiari sú za a pravičiari sú proti. To je úplne inak. Teraz tie rozdiely v tomto sa úplne stierajú, čiže nedá sa povedať, že povedzme mainstreamová ekonomia je v prospech duševného vlastníctva a nemainstreamová, povedzme rakúska ekonomia je proti. Dokonca aj v rakúskej ekonomii, v rakúskej ekonomickej škole nájdete predstaviteľov, ktorí nejakým spôsobom sympatizujú s tým konceptom duševného vlastníctva, alebo aspoň v niektorých sektoroch. A zase sú aj tam predstavitelia, ktorí sú veľmi silno proti takémuto niečomu. Hovoril som, že dokonca už aj niektorí mainstreamoví ekonómovia, ako napríklad Prescott, Meskin a ďalší, už začínajú spochybňovať tento koncept a volajú po také zásadnej revízii. Čiže tu neexistuje, aby to nedošlo k nejakému omylu, žiadne delenie na dáve, práve a podobne. Tu ide naozaj o tú podstatu toho celého. No a keďže väčšinou takí tí mainstreamoví ekonómovia tam, oni argumentujú hlavne tým, že bez toho teda, aby nejak boli chránené tie myšlienky, ktoré sa vygenerujú, takže bez toho by nikto netvoril ani investoval by do výskumu, pretože potom keď niekto iný, kto to zimituje, okopíruje a podstatne lacnejšie môže začať niečo produkovať. Toto je teda ten taký jednoduchý argument, o ktorom už vieme, že to tak nefunguje. Tak ešte aj v rámci toho, povedzme, v tej rakúskej ekonomii alebo v takom tom medzi povedzme tými liberálmi, tak ešte aj tam existuje viacero takých prúdov, prečo sú niektorí z nich za duševné vlastníctvo a prečo sú niektorí proti. Jeden z nich je taký ten utilitaristický argument, to je práve ten, že intellectual property podporuje rozvoj teda tej činnosti a že vedie to k rýchlejšiemu rozvoju hospodárstva
A to sú práve teda tí, ktorí sa snažia nejakým spôsobom budovať tie modely ekonometrické, matematické a neviem aké, kde teda sa snažia vypočítať, koľko rokov je optimálnych na tú patentovú ochranu. Ono, aby sme zase vedeli, tak tie patentové zákony nie sú tak, ako sú teraz. Že teraz máte patent na 20 rokov všade. Copyright funguje tak, že trvá počas dĺžky života autora plus 70 rokov, alebo plus 95 rokov, ak ten copyright patrí zamestnávateľovi toho, kto to dielo vytvoril. Ináč zaujímavé je, že až v roku 1841 sa ten copyright predĺžil za život autora. Čiže tu oni práve sa snažia vypočítavať tie veci a tu aj narážame na také základné, a to k tomu sa dostaneme k tej arbitrárnosti, že asi to rátajú celkom zle, keď máte prípady, že farmaceutická firma investuje miliardu, to je teraz taká priemerná suma do vývoja nového lieka, investuje miliardu dolárov do vývoja nového lieka a získa 12-ročný patent, teda akože 20, ale kvôli všetkým klinickým testom a podobne sa ten patent skracuje na 12 rokov. A potom oproti tomu máte eBay, ktorý získa 20-ročný patent na one-click shopping. Čiže niekto si myslí, že jedným klikom sa bude dať nakupovať a získa ešte dlhší patent ako ten, kto investuje miliardu dolárov a to nemusím asi vysvetľovať, je ten rozdiel. To je každému jasné. Čiže tí utilitaristi hovoria, že treba maximalizovať spoločenský užitok. Potom sú tu tzv. Tí, ktorí argumentujú tými prirodzenými právami. Aj veľký taký libertariánsky filozof Lysander Spooner, ktorého ja ináč mám veľmi rád, akorát v tomto sa s ním nezhodnem, hovoril, že nič nie je zo svojej podstaty a prírodzenosti viac prístupné výlučnému privlastneniu než myšlienka. A podobne argumentovali ďalší veľkí myslitelia ako Herbert Spencer alebo Ayn Randová. On má pravdu ten Spooner v tomto, ale len po túto bodku. Lebo on tam už začína, on tam už potom nevidí to, čo ide za tým, že ako náhle sa nejaká myšlienka vyriekne, tak už prestáva byť rivalitnou. Tá myšlienka už nie je rivalitná, už nie je vzácna a dá sa nekonečne veľakrát replikovať bez toho, aby tomu vynálezcovi niečo z toho ubudlo. To si ešte úplne na záver ukážem jeden taký vtipný príklad jedného Fína, ktorý urobil takú vtipnú vec. No, Ayn Randová zase, ona tvrdila, že tie patenty a copyrighty by sa teda nemali, alebo neudeľujú sa v zmysle privilégia, ale že proste vláda len takto chráni pôvod myšlienky. A ona bola teda za to, aby to duševné vlastníctvo trvalo len počas autora. A teda, že a to aj kvôli tomu, že ten autor veľakrát využil pri tom poznatky, na ktoré on sám neprišiel, že on to akoby len tak nejako skompiloval dokopy. No a ona hovorila, že písané diela majú podliehať copyrightu, ale už nie preklady, ale vodené diela. Ono to sa tak krásne vyvíja takto, že ten, kto píše, kto je spisovateľ, tak on chce, aby boli copyrighty na písané diela. Prekladateľ chce, aby to zase bolo na preklady. Lebo ona hovorí teda, že bez ohľadu na to, že čo má aký prínos, tak teda len tie pôvodné diela by mali byť. Potom máte Kanta, ktorý hovoril, že copyrighty by mali byť len napísané diela, ale už nie na obrazy, lebo to už nie je také umenie a že to už nie je také ťažké, čiže nemalo by to byť na obrazy ani na sochy. A potom máte Hegela, ktorý hovorí, že každá reprodukcia je špecifickým vyjadrením autora a teda aj kópie nejakých diel by mali teda podliehať duševnému vlastníctvu. No a teraz si vyberte, hej, že v prípade toho fyzického vlastníctva tam to máte jasné, tam proste bude niečo vaše alebo nie a tam neexistuje niečo také, že čo keby, ako a čo by malo byť a čo by nemalo byť. A ešte trošku zavrnem do tých copyrightov. Toto sú dvaja spisovatelia, ktorí, jeden z nich bol taký smutný príbeh toho, akým spôsobom tie copyrightové zákony ovplyvnili jeho tvorbu a druhý je taký, ktorý sa ešte vedel chytiť a vedel nasadnúť na tú správnu loď. Ten vpravo je Charles Dickens, a tá vľavo je Mary Shelley. No, Mary Shelley, ona písala svoje diela na začiatku 19. storočia a to už bolo v čase, kedy v Anglicku existovali copyrightové zákony. V Nemecku vtedy copyrightové zákony neexistovali a Nemecko bolo práve známe tým, že, alebo nie, že známe, to je známe teraz nám a my to teraz chválime, ako keby, alebo sa z toho tešíme a takisto Nemci sa z toho veľmi tešia a takisto celé ľudstvo by sa z toho malo tešiť. Ale oni tým, že nemali práve copyrighty, tak tam sa strašne veľa plagiarizovalo, strašne sa tam veľa kopírovalo a strašne sa tam veľa tlačilo. Proste kdokoľvek čo vydal, tak okamžite to mohol hocikto iný reprintovať a predávať ako nejaké vlastné dielo a podobne. V dôsledku čoho sa v Nemecku tlačilo a čítalo neuveriteľne veľa a za veľmi nízke ceny.
Len pre porovnanie v roku 1843 v Anglicku, kde žilo o mnoho viac ľudí, bola to o mnoho bohatšia a vyspelejšia krajina. Anglicko bolo v polovici 19. storočia svetovým, to bola dominujúca krajina celosvetovému priemyslu, poznaniu a ja neviem, imperiality, kolonizácie a podobne. To bola krajina, to bola najväčšia, najdôležitejšia krajina na svete. Nemci boli na začiatku 19. storočia agrárny národ. To boli roľníci, ktorí nemali žiadne technológie, ktorí nerobili nič, len okopávali tie svoje políčka. No a potom práve vďaka tomu, že tam neexistovala copyrightová ochrana, tak sa tam strašne veľa začalo publikovať. A čo je zaujímavé je to, že väčšina z tých diel, ktoré sa tam publikovali, boli technické publikácie. Že to bolo, povedzme, ako spracovať drevo, ako spracovať kože, ako urobiť sklo a podobne. Že veľa z toho nebola ani beletria. Sranda je, že v Anglicku sa v tom roku publikovalo ročne asi 1000 kníh a v Nemecku asi 14 000. Bola to menšia krajina, chudobnejšia krajina a napriek tomu publikovali 14-krát viac kníh ako bohatí Angličania. Mnoho historikov teraz hovorí, a túto vetu ešte raz opakujem, za chvíľočku, mnoho historikov hovorí, že práve to, že v Nemecku neexistovali copyrighty, je jeden z dôvodov, prečo bolo Nemecko schopné v priebehu niekoľkých dekád technologicky, vedomostne, gramotnosťou a podobne dobehnúť Anglicko, ak nie ho aj predbehnúť. Vďaka tomu, že tí ľudia mali jednoduchší, lacnejší prístup k informáciám. Ten Dickens je tam preto, že taký podobný konflikt, ako bol medzi Nemeckom, aj na čo to ešte prečo to má tu Mary Shelley. Ona tam je preto, že ona je teraz strašne slávna spisovateľka. Všetci teda viete, že to je tá, ktorá napísala ten hororový príbeh Frankensteina. Za svojho života ona bola veľmi chudobná a veľmi nedocenená. A práve môže za to aj tie copyrightové zákony. V Nemecku v tom čase si takmer každý univerzitný profesor alebo každý učiteľ privírával tým, že písal nejaké návody, nejaké manuály a podobne. A ja som sa dočítal o takom profesorovi, ktorý sa volal Herdelsblad alebo tak nejako. To bol profesor z malej nejakej lokálnej univerzity, ktorý napísal tenučku brožúrku o tom, ako sa dá spracovať koža. A ten človek zarobil na royalty z toho násobne viac ako Mary Shelley za svoj schôst, ktorý bol docenený až o mnoho 100 rokov neskôr. Čiže takto to bolo. Záver si urobte sami. Ten Charles Dickens je tam preto, že podobný spor ako medzi Nemeckom a Anglickou, alebo podobné porovnanie, existovalo aj medzi Anglickom a Amerikou. Tam to bolo trošku ostrejšie ešte aj kvôli tomu, že tam priamo tí autori sa cítili dotknutí v Anglicku, tí anglickí autori, že veď predsa oni majú copyrighty. Ako je to možné, že v Amerike, ktorá v tom čase nemala tie copyrightové zákony, tam hoci to publikuje ich diela. Oni boli z toho úplne na prášky všetci. A najviac teda Charles Dickens, keď mu jeho Christmas Carol takýmto spôsobom reprintovali. No a zase to porovnanie. Polovica 19. storočia. Anglicko 27 miliónov ľudí, Amerika 23 miliónov ľudí. Menej ľudí v Amerike v tom čase. Bohatstvo. V Anglicku to bolo nejakých HDP $3000 na jedna hlavu, v Amerike 2000, chudobnejšia krajina. A zase vďaka tomu, že nemali copyrighty a začali tam práve robiť tieto veci ako imitovať, kopírovať, plagiarizovať rôzne knihy, sa tieto knihy dostali k obrovským masám populácie. Len na porovnanie v Anglicku v tom čase vydanie jednej knihy, ktorý sa knihy robili v takých tých krásnych kožených obaloch a podobne, preto v Amerike vynašli paperback. Robili sa v tých krásnych obaloch a tam priemerná kniha stála vtedy prepočte asi $2,5, čo bola týždenná mzda, tak priemerne zarábajúceho pracujúceho. V Amerike sa tie knihy predávali za 5-6 centov. Si to porovnáte oproti tým $2,5. A teraz, aj napriek tomu, ten trh tam bol taký obrovský, tam čítalo nepomerne viac ľudí v tej Amerike, vďaka tomu, že tie knihy boli dostupné a boli lacné. Na to potom dokonca prišli ešte aj tí anglickí autori, vrátane Dickensa a ďalší, že oni skôr, ako vydali knihu v Anglicku, tak oni ich posielali, oni už dopredu robili kontrakty s rôznymi vydavateľstvami, lebo tie vydavateľstvá boli hlavné po tej anglickej literatúre. Oni vedeli, že oni toho predajú 10 000 kópií a dospelo to teda do toho, zase tie trhové sféry a neviditeľná ruka trhu, že tí vydavatelia začali sami dopredu sa pýtať tých autorov, že kedy už niečo vydajú a už si ich kontrahovali za vysoké sumy, aby publikovali práve oni, lebo aj ten niekoľko týždňový náskok pred ostatnými skôr, ako to skopírujú, im vedel priniesť vysoké zisky. No a teda dospelo to k tomu, že samotní anglickí autori posielali svoje knihy najskôr do Ameriky, kde ich vydali a až potom ich publikovali v Anglicku.
A zase, teraz to, čo som hovoril, že to ešte raz opakujem, zase historici tvrdia, že toto je práve dôvod, vďaka ktorému tiež dovtedy relatívne zaostalej Ameriky sa stala technologická veľmoc súčasnosti. Že toto je presne to, že toto je práve ten základ toho, že tá gramotnosť a vedomosti a ten ako keby základ pre ten budúci technologický pokrok, ten bol práve položený tým, že tam neexistovali tie copyrightové zákony. Toto je taký vtipný príklad toho, čo robia tie copyrighty. Toto sú knihy, ktoré má v ponuke Amazon podľa jednotlivých dekád. To je 1860, 70, máte 1920 a zrazu hop, 1930. No to je preto, že toto už sú práve tie knihy, na ktoré sa ešte stiahuje copyrightová ochrana. Ešte je to vek autora, teda život autora plus tých 70 rokov. Tak vidíte, že tieto knihy jednoducho nenájdete v ponuke Amazonu, až potom zase tie nové sa začínajú veľmi silno publikovať. Čiže toto je úplne absurdná situácia, kedy kníh z roku 1870 až 1900 máte v ponuke Amazonu viac ako kníh z roku 1960, 70 a podobne, kvôli tým copyrightovým zákonom. Čiže to je úplne krásny príklad toho, že tie copyrighty nepomáhajú šíreniu myšlienok, ale oni naopak brzdia šírenie tých myšlienok. No, teraz hovorili sme si argumenty v prospech toho duševného vlastníctva a ja teraz poviem niekoľko argumentov, ktorým sa to budem snažiť vyvrátiť. Prvá vec je tá, že napríklad copyrighty a celkovo to duševné vlastníctvo, ono to nebol nejaký, to nefungovalo na začiatku, ono to ani nebolo presadzované s tým, že to je podpora kreativity vtedy, v tých úplných počiatkoch. To bol normálny premyslený akt štátnej moci, boli zaujímavé skupiny, alebo dokonca sama štátna moc sa cítila ohrozená. Prvý zákon o copyrighte pochádza z roku 1710 z Anglicka a oni ho prijali preto, že v tej dobe už tá Gutenbergova knihtlač už sa robili aj také mobilné verzie. Mobilné znamená to, že to vedeli asi na voze alebo tak niekde previezť a potom to poskladať, že už to neboli také tie obrovské stroje. A jednoducho tým, že sa táto knihtlač rozširovala do celého civilizovaného sveta a dostávala sa do ľuďom, ktorí teda vedeli písať, vedeli rozmýšľať a podobne, tak zrazu sa začalo šíriť veľmi veľa rôznych pamfletov a samizdatov, ktoré podkopávali autoritu kráľovskej rodiny a podkopávali autoritu cirkvi. Jednoducho začali tu byť nejakí takí pochybovači. No to sa samozrejme nepáčilo ani kráľovskej rodine, ani cirkvi a preto zaviedli prvé copyrightové zákony, ktoré vlastne, oni to robili inak, oni ako keby uviedli monopolné výsady a licencie pre niektorých tlačiarov a nikto ostatný nemohol tlačiť. Čiže takýmto spôsobom si ošefovali to, že mali úplnú kontrolu nad tým, čo sa v tej krajine tlačí. Čiže takto sa zaviedli copyrighty, že to nebola nejaká cnostná myšlienka podpory kreativity, to bola naopak ochrana proti tým myšlienkam. No, neskôr tie výsady samozrejme, lebo oni boli nejakým spôsobom terminované, tak tí tlačiari o to prišli a potom práve prišla zase taká tá propaganda zdrvujúca a vtedy už sa začalo argumentovať tým, že treba nejakú zaslúženú odmenu pre tých autorov a podobne a potom sa teda zaviedli tie copyrighty už natrvalo. No a práve toto bolo to obdobie, kedy už sa začalo práve argumentovať tým zaslúženým príjmom a podobne, kedy sa zmenila aj tá terminológia. Dovtedy oni to nevolali vlastníctvo, oni to normálne už vtedy volali privilegium, že vy máte privilegium, licenciu, výsadu na robenie tohto a tohto. No a potom práve, keď už prišla táto propaganda, tak potom to zrazu zmenili na ten cnostný termín vlastníctvo. Aby teda nejakým spôsobom zahľadili to, ako to celé vzniklo a k čomu to má slúžiť. No, hovoril som o tých utilitaristických argumentoch, teraz protiutilitaristické argumenty. V prvom rade maximalizácia bohatstva nemôže byť cieľom práva ani zákonov. Cieľom práva a zákonov má byť spravodlivosť. To znamená každému, čo jeho jest, alebo každému, čo mu patrí. A zákon sa jednoducho nemôže pozerať na to, aby maximalizoval nejaké bohatstvo. Ďalšia vec je tá, že aj pri tej maximalizácii, to sa jednoducho ani nedá odmerať. Pretože vy nemôžete porovnávať úžitky jednotlivých aktérov na tom trhu. Nedá sa urobiť niečo ako kumulatívny celkový úžitok všetkých ľudí. Jediné, kedy viete povedať, že úžitok stúpol alebo bohatstvo, je vtedy, keď dvaje strany dobrovoľne pristúpia na dobrovoľnú výmenu a ex ante, teda naplnia sa ich ex ante očakávania. Len vtedy viete povedať, že naozaj to bohatstvo a ten úžitok stúpol. Inak nie. Vy nemôžete naozaj nejakým spôsobom dokonca párovať alebo porovnávať alebo interpersonálne nejaké komparácie robiť úžitkov.
No ďalšia vec, o ktorej som aj hovoril na začiatku, neexistuje žiadny empirický dôkaz. Proste za tých niekoľko 100 rokov neexistuje žiadny dôkaz, že by naozaj nejakým spôsobom rýchlejšie išiel pokrok, alebo že by nejakým spôsobom to naozaj fosterovalo tú inovatívnosť a podobne. Práve o tomto hovoril práve aj ten Alex Tabarrok v jednom podcaste, ktorý som počúval, že vezmite si ten rozdiel medzi, povedzme, koncom 19. storočia a zhruba 70. rokmi 20. storočia a potom tie 70. roky 20. storočia a súčasnosť. Že akým spôsobom sa to dá porovnať. Vezmite si ten koniec 19. storočia. Vtedy neexistovali autá, neexistovali lietadlá, neexistovali televízory, rádia, vysielačky, počítače. Nic toto nebolo. V roku 1900 zhruba 50-60 už existovali autá, existovali televízory, rádia, už boli prvé tie obrovské počítače, lietadlá, už lietali vtedy, už boli normálne linky. A teraz porovnajte tie 50. a 60. roky so súčasnosťou, že o čo máme viac teraz? Čo máme také, čo sme predtým nemali, okrem internetu možno, ktorý už tiež vznikal podstatne skôr, ako ho máme teraz? Čo máme viac? Moc toho nie je asi však. Akurát je to možno krajšie a dôkladnejšie. Čiže neexistuje, o tom som už hovoril, že neexistuje ani žiadny ekonometrický ani empirický dôkaz, že intelektuálne vlastníctvo zvyšuje bohatstvo. Naopak, sú s ním spojené obrovské náklady a to už som sa dotkol práve tých právnikov a podobne, že v súčasnosti práve byť právnikom v oblasti toho duševného vlastníctva je veľmi výnosný biznis. A je ich strašne veľa, už sa to študuje ako samostatný odbor na právnických školách, nielen tu, ale aj v Amerike. A teraz už pomaly mnohé firmy už majú armády právnikov, ktoré nič nerobia, len súdia rôznych konkurentov, dokonca častokrát bez ohľadu na to, či naozaj nejakým spôsobom niečo poruší. Ja teda neviem, že či to môžem takto povedať, keď sa nahráva, lebo to mám takú na našom jednom podujatí povedal práve Miro Trnka, ten zakladateľ firmy SS, jeden z najúspešnejších antivírových firm na svete. Práve oni majú takýto problém s tým duševným vlastníctvom, že oni si robia svoje antivíráky, samozrejme, že nikoho nikdy nekopírovali, ani to nerobili, ani to nebudú robiť. A napriek tomu, tí právnici, oni hrajú rôzne hry. Im zrazu prišiel list z Austinu, z Texasu, že ich niekto žaluje za to, že im ukradli kus kódu. Oni sa naprúžu, to čo je za blbosť, samozrejme. A nejako to sfúkli do stola a potom sa zrazu prišlo zase s tým, že už teda žalujú niekoľko miliónov dolárov. No tak išli tam na nejaké pojednávanie a vyplynulo z toho, že proste už normálne sú právnické firmy, ktoré nerobia nič iné, len takýmto spôsobom skúšajú rozposielať, vyhľadajú si nejakých konkrétnych konkurentov z nejakej oblasti a rozposielajú takéto už pomaly žaloby. No a v tom Texase napríklad samozrejme, že to ľahko relatívne prešlo na tom súde, keď teda chceli niekoho obžalovať, lebo tam prišli tí právnici a tých lokál, tú porotu, takých tých nejakých farmárov, alebo tak im povedali, že tak to sú tí na tom Slovensku a oni krádnu prácu našim programátorom. Jasné, zažalovať a vytrieskať z nich čo najviac. Čiže oni tam chodili potom na tie pojednávania a oni samozrejme, že oni vedeli, že oni nič neporušili a nakoniec to skončilo tak, že oni sa nepodarilo z toho vylízať. Jednoducho tí právnici im povedali, my vás budeme naťahovať roky, bude vás to sa strašne veľa poplatkov, súdnych trhov a neviem čo. A nakoniec dorobili mimosúdnu dohodu, že bez toho, aby sa niečo vyriešilo, proste len aby im dali pokoj, im teraz posielajú $2 milióny ročne. A toto není ojedinelý prípad. Toto sa proste deje. Hej? Že toto je to, čo to duševné vlastníctvo robí. Teraz oni majú zbytok, viete si predstaviť, čo sa dá robiť s $2 miliónmi, keď máte vlastnú firmu. Ďalší problém je práve arbitrárnosť, o tom som tiež hovoril. Prečo sú tie patenty 20 rokov, prečo nie sú navždy, keď to naozaj má keď naozaj to tak dobre podporuje tú inovatívnosť. Keby to predsa naozaj bolo také super, tak by to bolo navždy, nie? Tak ako aj v prípade tých copyrightov, že ak naozaj tie copyrighty sú dôležité na to, aby tí speváci, tá Britney Spears a ten Justin Bieber a všetci tí, ktorí robili tú skvelú hudbu, no tak my to dajme navždy tie copyrighty, keď to je také skvelé. Dizalokácia zdrojov. Toto sú práve tie náklady na patentovanie. To sú tie ďalšie veci. Hovorili sme o tých právnikov, to sú teda jeden samotné náklady na patentovanie, potom armády právnikov, ktoré už má aj Microsoft, ktoré má Google, ktorí majú všetci. Hádam sa k tomu ešte dostaneme, k tomuto sú ešte také pekné príklady.
Ďalšia vec je, že patentové zákony oni narúšajú typ výskumu, pretože tie investície častokrát jednak sú ako keby overstimulated do tých oblastí, kde sú patentovateľné, ktoré sú patentovateľné. A teda nielen, že sa mení tá štruktúra, že do niektorých oblastí ide viac, ale ešte aj v tých iniciačných fázach tam ide strašne veľa peňazí. A ako náhle niekto získa patent, tak tam sa to častokrát zasekne, tak ako to urobil ten vod a všetci tí pred ním. A tam sa ten vývoj samozrejme potom spomaluje, lebo vedia, že nikto iný už do tejto oblasti nemôže zaseknúť. A toto je taká tragédia práve napríklad aj softwarových patentov, ktoré sú relatívne nové. Oni sa, myslím, zaviedli v nejakom 96. alebo 98. Že toto bolo také odvetvie, kde museli strašne inovovať práve kvôli tomu, že veľmi rýchlo ten trh reagoval na to, čo kto urobil, kopírovalo sa tam a podobne. Čiže tam naozaj museli byť všetci v neustálom strehu a robiť neuveriteľné inovácie. No potom zaviedli patenty a to bol práve ten krok, to už sa dá dokumentovať na množstve dát, že odtedy ten vývoj v tom programovaní ide podstatne pomalším tempom, ako išiel dovtedy. Sranda napríklad je, že Amerika má v súčasnosti menej ľudí študujúcich programovanie, ako mala pred 20 rokmi. No ale viedlo to práve k tomu, že napríklad, mám to tu niekde? No, toto je ono, ale môžem to asi spomenúť, že to vedie potom k tomu, že jednotlivé firmy vedú medzi sebou takéto patentové vojny. Toto je kto sú, tam už každý súdi každého, to už by ste sa v tom nevyznali. Tu máte, ja neviem, Kodak, Microsoft, Motorola, niekde tu bude Apple a všetci, proste všetky tie Samsung, tu už každý súdi každého. A dospelo to do takej absurdnej situácie, že rok 2011 bol prvým rokom v histórii ľudstva, kedy náklady na súdne spory vyplývajúce z patentov prevyšili náklady na výskum a vývoj, na research and development. No, potom som ešte hovoril o tých natural rights argumentoch, kde práve ten Spooner hovoril, že nič nie je zo svojej podstaty obhajiteľnejšie na nejaké vlastnenie ako vlastnenie vlastnej myšlienky. Áno. Ale zase len dokým tá myšlienka nie je nejakým spôsobom vyslovená. A zase aj tento argument je svojím spôsobom neférový a tiež je arbitrárny, lebo zase ide len na nejaké preskúpenie nejakej hmoty v súlade s rôznymi fyzikálnymi zákonmi. Hovoril som o tej arbitrárnosti, no a ešte teraz poviem práve o tomto, hovoril som o tom doživotnom udeľovaní patentov, toto je práve ten prvý, ktorý postavil prvý dom a ktorý, ako by to bolo, keby povedzme Sumeri si zapatentovali koleso, ktoré by už nikdy nemohol používať. Je ešte jeden profesor, neviem, či ešte žije alebo nie, on sa volá Andrew Joseph Galambos, to je profesor ekonomie v Amerike a on dokonca bol taký konzistentný v tom obhajovaní konceptu duševného vlastníctva, že aby neporušoval duševné vlastníctva jeho otca, ktorý sa volá rovnako, tak si zmenil meno na Joseph Andrew Galambos. A on dokonca bol taký až uchyl, že dokonca od študentov, keď niekto povedal slovo liberty, tak musel hodiť niklár do takej spoločnej kasičky, ktorý potom posielali Paineovým potomkom, lebo teraz sa hovorí, že Thomas Paine je človek, ktorý vymyslel slovo liberty, sloboda. Čiže aj on, keď použil slovo liberty, tak hádzal niklár do tej šporkasky a potom to posielal. Čiže on proste teda hovoril, že naozaj všetky deriváty, ktoré vyplývajú z vlastnenia samého seba a tej kognitívnej činnosti, musia byť nejakým spôsobom konzistentne dodržiavané. No a v čom je veľký problém práve týchto natural rights argument je to, že oni kladú príliš veľký dôraz na to vytvorenie namiesto tej vzácnosti. Že oni ako keby sa odklonili od toho, prečo vlastne ten koncept vlastníctva vznikol a veľmi veľký dôraz kladú práve na to vytvorenie namiesto na vzácnosť. Že oni ako keby zabudli, že tá základná funkcia toho vlastníctva je spoločenská, etická, je, aby sa predchádzalo o tie vzácne zdroje. Preto napríklad Hoppe hovorí, že naozaj, že property rights must be both just and visible, že musia byť proste dobré a spravodlivé a viditeľné hlavne. A to ako sme si ukázali, to vôbec neplatí v tom duševnom vlastníctve. Keby to tak bolo, tak ESET neposielal $2 milióny pre nič do Ameriky. Hej. Toto je veľmi ďalšia taká závažná implikácia toho konceptu duševného vlastníctva, že to duševné vlastníctvo, takto používanie myšlienky z používania tej istej myšlienky nevylučuje, že myšlienky ako také, keď sú zverejnené, sú nerivalitné. To znamená, že keď niekto tu si zaspieva nejakú melódiu, ktorú vymyslí a ja
si ju začne spievať, niekto iný si ju začne spievať a tak ďalej, tak tomu pôvodnému majiteľovi nic z toho neubudlo. Teda myšlienku my môžeme nekonečne veľakrát replikovať. Ale čo sa deje v prípade toho duševného vlastníctva je to, že ona ako keby to duševné vlastníctvo, ona ako keby robilo vecné bremeno, ktorou je zaťažená takmer každá vec, ktorú aj my dokonca vlastníme. To znamená, že ja nemôžem so svojím reálnym fyzickým vlastníctvom nakladať tak, ako by som chcel. Ja keď mám v garáži kus plechu a kladivo, tak ja si z toho nemôžem kúpiť Ferrari, keby som chcel a keby som bol veľmi šikovný. Ja to proste nemôžem, lebo sú tu nejaké patentové zákony a copyrightové zákony a ja to nemôžem urobiť. Ale to sa týka hocičoho iného, že keď máte niečo, tak vy s tým nemôžete nakladať tak, ako chcete. Vy nemôžete vlastné pero a papier použiť na to, aby ste prepísali nejakú knihu, ktorú by ste potom voľne rozdávali napríklad. Čiže vzniká tam proste akéby také vecné bremeno a to duševné vlastníctvo má dopad na to fyzické vlastníctvo a proste vy strácate výlučnú kontrolu nad svojím vlastníctvom. Že musíte tie veci všetky používať tak, aby ste neporušovali práva vlastníkov myšlienok. No a teraz charakterom vlastníckých práv musí byť, ako nám hovorí teória, aj úplnosť. Můžu to zasáhnout? No, z toho pohledu těch přirozených práv, tak vlastně vy jako tvrdíte, že to duševní vlastnictví je neopodstatněné proto, protože pokud chceme něco ošetřovat nějakými právy, tak tam musí vzniknout nějaký konflikt zájmů, třeba v tom, že nemůžeme vypít tu vodu. No ale když si vezmete, že třeba takový podnikatel má nějaký patent a díky tomu patentu vydělává šílený zisky renty, zisk a renta, to je jedno, víceméně, z pohledu teda těch přirozených vlastnických práv, z pohledu teorie renty, dobývání renty ne, tak vlastně když on má ten patent a někdo ho může o ten patent připravit, tak taky je tam konflikt zájmu. On přijde o ty renty. Takže vlastně z pohledu toho je tam zase prostor pro to, jak to nějak právně řešit. Potom sa vymyslela taká formulácia, ktorá sa volá ušlý zisk, ktorá predtým vôbec neexistovala, ale keď niekto niečo začne vyrábať, keď ja začnem vyrábať vec, ktorú vyrábate vy zo svojich vecí, tak vám nič neubudne. Vy máte presne to, čo ste mali aj predtým. Akurát vám klesne podiel na trhu, ale ten vám nikdy nepatril. Vy nikdy neviete kvantifikovať, aký je váš spravodlivý alebo opodstatnený podiel alebo podobne. To sa nedá jednoducho. No, ne, jakože dá se to, jako ten podnikatel může říct, hele, já tady mám prostě parní stroj, já na tom rýžuju prostě miliardy a teďka je nějaký problém, jestli přijde s něčím lepším a já ty miliardy přijdu, jako. To klidně spočítá těch 20 miliard a je to jako. A řekne přímo soudu, když mě ten probat ty miliardy zadá, tak mu to prostě zakažte. A jim to zakážu. A je tam konflikt zájmu. No. Hej, ale ten konflikt záujmov teda takto, že ja nehovorím o konflikte záujmov, ja hovorím o konflikte, o nejaké statky, ktoré sú v dôsledku toho vzácne. Ja nehovorím teraz o konflikte záujmov. Samozrejme, že každý z nás chce mať všetko čo najviac a hneď, to je proste normálna ľudská preferencia, ale na to, aby sme naše túžby mohli naplňať, tak na to potrebujeme nejaké fyzické veci. A tam o nie dochádza ku konfliktu, nie o to, čo by som chcel robiť s tými vecami. Ide o tú samotnú vec, nie o to, čo s ňou chcem robiť. Ale to akorát posouváte dál, ten člověk, co vymyslel ten parent, může říct, že si za těch 20 miliard mohl koupit spoustu věcí, ale ja toho fyzičné. Jasné, ale to môže každý. Je to, ako som hovoril tomu mojom kolegovi, že ja som prišiel s nápadom na Facebook, akorát to urobil niekto iný. A teraz čo? A títo natural rights, oni práve, oni sa na to inak pozerajú ako na tí utilitaristi. Že oni hovoria proste, že ak som ja na nejakú myšlienku prišiel, tak oni nehovoria takto ešte. Ďalšia vec je, že dokonca oni sa nezhodnú na tom, že či by len jeden človek mal mať ten patent. A k tomuto príkladu som sa práve chcel dostať teraz, že charakterom tých vlastníckych práv je úplnosť. A pokiaľ napríklad Randová hovorila, že tie patenty, že to je takisto súťaž, že kto skôr príde, ten skôr melie a tak by to malo byť, lebo to je proste súčasť života a tí ostatní, aj keď ich je 1000 a aj keby do toho investovali miliardy, tak jednoducho majú smolu. Naproti tomu Spooner hovoril, že ak niekto príde s nejakou myšlienkou, tak on by mal mať právo, ak sú dvaja napríklad, tak obidvaja by mali mať právo nakladať s tou myšlienkou. Toto je dôležité, že obidvaja, alebo dokonca obitraja, alebo obipiati. Ale ešte to dokončím. Ale teraz si predstavme situáciu, že oni dvaja s ňou nakladajú a charakterom vlastníckeho práva je úplnosť, to znamená, že ja sa môžem zbaviť. A teraz si predstavme, že som ja a ste vy. A používame ten istý vynález. A ja teraz poviem, ja ten svoj vynález darujem svetu, lebo som strašne charitatívny filantrop a
a chcem, aby teda ľudstvo z toho nejakým spôsobom profitovalo. A teraz čo je s tým vašim vlastníctvom? No sa vyparí, alebo čo? Proste vlastníctvo nemôže len tak zmiznúť, zaniknúť, ani sa vypariť. Proste buď je, alebo nie je. No ne, jako já s vámi souhlasím v tom, že je to rent-seeking, protože rent-seeking v podstatě říká, že je to prostě způsob získání nějakých prostředků na úkor někoho, a který vlastně omezuje tu inovativní aktivitu, respektive omezuje ten ekonomický rozvoj. To je. No ale jo, vlastně ten rent-seeking vzniká tehdy, když vy jako kdyby někoho okrádáte bez toho, aniž byste jako kdyby prospěl té společnosti. Jo? Takže z tohoto pohledu určitě to špatné je. Jo? Ale z pohledu těch, z těch přirozených práv, jo, jako musí být zadefinované asi to, co je to vlastnictví, přesně, že to musí být celé furt. Ja si presne myslím, že my to obidvaja chápeme rovnako, akorát sa nezhodneme na terminológii, že každý vníma tú vzácnosť a ten konflikt trošku inak. Ale to si môžeme potom diskutovať. Ne, to není, že bychom se nezhodli. Tam jde o to, že to jsou dva různé teoretické přístupy. Jo. Že ty přirozené práva mají prostě nějaký svůj jako, jo, to třeba je jako kritika Block versus Coase, jo, že Block vlastně tvrdí, že Coase špatně definuje přirozená práva, tak jak to třeba říkají ti libertariáni, myslím si, jako třeba Hoppe, že definují jinak a tak, ale to jsou filozofické přístupy. Jo. Tady v tomto pohledu vám to prostě, jako kdyby taková ta mainstreamová literatura, jak vy říkáte, třeba jako ta barok nebo Prescott, tak taky prostě rozsekají na Maďaru, jo? Protože existuje spoustu literatury, která vám dokáže vysvětlit, proč ten boj o ty patenty je jako odvoditelný, racionální. Jo, ale z pohledu toho dobývání renty je to v podstatě dobývání renty, respektive pro mě jako korupce, a dá se to prostě jednoduše vysvětlit a dá se s tím jako prorazit i v tom vědeckém světě. Ale to je úplne súhlasím, že ja to vôbec nerozporujem. Ja akorát tiež hovorím, že na to sa dá takisto pozerať z rôznych pohľadov a ja sa teraz snažím vysvetliť slabé miesta jednotlivých tých pohľadov. Jo, ja to chápem. No a teraz, aké sú možné riešenia tejto súčasnej situácie? Joseph Stiglitz hovorí, že on si vie predstaviť, že takým spravodlivejším riešením ako súčasný copyrightový a patentový systém je to, že by sa zaviedla taká nejaká, volalo by sa to inovačná odmena, ktorá by bola financovaná z daní. Výhoda tohto celého je, že aspoň sa to zase, že konečne sa ukáže, že prestaneme sa hrať na niečo, o čom teda o čom vidíme, že to asi tak celkom nie je, a že sa naozaj pomenujú tie veci zase tak, ako sa volali predtým, že zase sa to bude volať privilegium a že teda naozaj vidíte, o čo ide, že tu ten rent-seeking sa ako keby nejakým spôsobom zlegitimizuje, že tu už aspoň viete povedať, tak tento z mojich daní za to, že niečo vynašiel, tak ja teda mu posielam tie peniaze, že ako keby sa to stransparentne, ale stále to nič nemení na tom, že to je rent-seeking. Alternatívy sú patent, ako ho máme doteraz, alebo teda tá Stiglitzová inovačná odmena, alebo vládou platený výskum, že priamo vládou platený výskum bez toho, že jednoducho nebudú žiadne patenty, ani copyrighty, ani nič, že všetko výskum sa bude robiť na univerzitách, ale toto by sa asi pokúšali súdruhovia v Sovietskom zväze a vieme, ako by to dopadlo, keby do tých inovácií nepustili podnikateľa. Lebo čo je ešte dôležité si uvedomiť práve pri tom duševnom vlastníctve a pri tom šírení tých inovácií je to, že častokrát dôležitý nie je ten inovátor, že myšlienok je nekonečne veľa. Ide o to, akým spôsobom nejaký podnikateľ šikovný dokáže túto myšlienku alebo tento nápad sprístupniť širokým masám. A práve on zohral tú kľúčovú úlohu práve v tých celých inováciách. Viete, aká je najinovatívnejšia a najproduktívnejšia firma v Amerike? Typnite si. Nie, ale nie si ďaleko. Čakal som, že niekto začne typovať Microsoft, Apple a podobne, ale oni sú nič oproti firme. To je vlastne najväčšia korporácia na svete, sa volá Walmart. A to je obchod, to je retailová sieť. A práve oni sú tí, len tak pre ilustráciu, Walmart za celú svoju existenciu mu bolo udelených 60 patentov. Microsoftu len za rok 2010 bolo udelených 3000 patentov. Walmart len vďaka tomu, že urobí
malé zmeny, to sú tiež inovácie svojím spôsobom v tom, ako napríklad zaškolí svojich kešírov, svojich pokladníkov, alebo ako nejakým spôsobom zoptimalizuje sieť dodávateľov, alebo akým spôsobom nakodujú jednotlivé produkty do svojich systémov a podobne. Čiže veci, ktoré si oni nedávajú patentovať, ani nie sú patentované, tak oni takýmto spôsobom dokážu zvýšiť produktivitu práve v tom retaili, kde je tá obrovská konkurencia viac ako povedzme Apple tými svojimi obrovskými inováciami. Čiže netreba si pliesť tie inovácie s tým, že práve Apple a to, že ja mám iPhone, alebo že toto je nejaký obrovský výdobytok. Že ten iPhone mi nedáva o moc viac, ako mi dával nejaká Nokia pred 10 rokmi. Že ja vďaka nemu sa nemám nejako lepšie, alebo že by mi nejakým spôsobom zásadne vzrastla životná úroveň. Kdežto práve v tom retaili, napríklad keď sa zvýši produktivita, alebo povedzme školstve nejaká malá zmena, ktorá má ale významný dopad práve v tom, že je aplikovaná zrazu na 300 miliónov ľudí alebo na 500 miliónov ľudí, tak to sú práve tie veci, vďaka ktorým sa máme lepšie. Okay? No, a teda posledná alternatíva, aby som to teda nejako uzavrel, a to si vlastne teda myslím aj ja, že najlepším spôsobom, aby to bolo spravodlivé, aby to bolo etické, aby tam boli jasne zadefinované nejaké ploty, mantinely a podobne, je normálne zrušiť celý koncept duševného vlastníctva, teda tie patenty a copyrighty. Teraz nehovorím napríklad o obchodnom tajomstve, lebo to je normálny kontrakt, že to je normálna trhová vec, to nie je niečo, na čo potrebujete nejaký štát alebo štátnu legislatívu a podobne. Toto sa dá všetko ošefovať aj v trhovom prostredí. Čiže normálne konkurencia, vlastnícke práva a súboj podnikateľov o to, kto nejakým spôsobom úspeje v tomto konkurenčnom boji, a kto nie. A teda ako by to asi vyzeralo, hej? Teda svet asi sa, podľa mňa tu nie je veľa ľudí, ktorí si takisto nemyslia, že veľa vecí sa dá práve urobiť práve cez kontrakty, cez kontraktované riešenia. Že jednoducho, aby sa tretie strany neviazali niečím, čo uzavrú medzi sebou nejaké iné dve strany. Proste to nemá v legislatíve čo robiť, aby tretia strana bola nejakým spôsobom ovplyvnená tým, aký kontrakt uzavrú iné dve strany. Pre patent teda nie je miesto, ako som povedal, no a copyright, to zase sa dostávame k tomu kontraktu, že tam sa dá ťažko zabrániť kopírovaniu tretích strán. Teraz si predstavte, že vy si kúpite knihu a niekto od naproti z okna má taký výborný ďalekohľad, že vie si prečítať, čo vy si tam čítate, a on to prepíše a potom to začne predávať. No a teraz, čo on vlastne porušil, hej? Keď on ani nevie, že aký máte vy, ako majiteľ knihy, vzťah s tým vydavateľom alebo s niekým. Že to je fúška. Toto vyargumentovať to v prospech existencie toho copyrightu. No samozrejme, že keby to bolo takto, že ten copyright neexistuje, tak tí autori musia úplne zmeniť prístup ku všetkému. A asi sa teda môžeme domnievať, že napríklad v prípade hudby by sa tá situácia zásadným spôsobom zmenila. Stačilo by, keby sa skrátili povedzme tie copyrighty na 10 rokov alebo podobne, už by sa zmenila zásadným spôsobom štruktúra napríklad hudobného priemyslu. Už by tu nebola dominancia niekoľkých obrovských firiem a vydavateľstiev, tzv. Oligopolizácia. To, čo napríklad vidíme aj v softvérovej, že tam sa dokonca hovorí aj nie o oligopolizácii, ale normálne o IP feudalism, akoby feudalizmus toho duševného vlastníctva. Že jednoducho, tam už tí najbohatší hráči, takí tí akože aristokrati ako Microsoft, Google, Apple a podobne, skupujú všetky patenty a tým sa chránia práve voči tej konkurencii. Keby chcel teraz vzniknúť Google ako nejaká malá garážová firma, tak absolútne nemá šancu. Okamžite by ju tie armády právnikov poslali na dejisko alebo do hlbokej digitálnej tmy. Čiže tá štruktúra samozrejme by sa zásadným spôsobom musela zmeniť. Povedzme, autori, už by to nefungovalo tak, že vy vydáte album a potom žijete s tantiem a podobne, tak ako to robia všetci tí naši velikáni. Tuším, že to vy máte v Čechách takú vec teraz, nie? Že Vondráčková, tuším, chce Sladké mávnení, tak chce, aby sa to stalo nejakou súčasťou kultúrneho dedičstva Českej republiky, aby mala väčšie tie tantiemy z toho, tie príjmy z toho celého. Čiže toto samozrejme by neexistovalo, hej, a tí autori by sa museli viac snažiť, museli by povedzme robiť viac koncertov, robiť nejakým spôsobom interagovať s tými všetkými fanúšikmi, museli by proste úplne zmeniť svoje správanie, možno by robili viac videí. Ja tu mám potom ešte na konci aj taký príklad, a k tomu sa aj dostanem, že ja mám svojho obľúbeného autora, ktorý sa volá Mark Bianchi, on má takú kapelu Airspace Holiday, on je v New Yorku.
A ja keď si od neho kúpujem hudbu, tak to je samozrejme malý hudobník, ktorý má radovo tisícky, 10 000 fanúšikov. Ja si od neho kúpujem vždy všetko. A on vždy, keď si ja od neho niečo kúpim, tak on mi pošle krásnu takú kartónovú obálku, kde je všetko rukou napísané. Je tam poďakovanie, venovanie mne, že milý Richard, ďakujem ti za takú ďalekú objednávku. Ako bonus ti prikladám veľmi vzácny jeden single, ktorý už sa nedá ani zohnať. A ešte mi tam pribali odznaky, svoje básne, nejaké reprinty a takéto veci. Že jednoducho takíto tí malí, ktorí neťažia zo všetkých tých tantiem a výdobytkov duševného vlastníctva, tí sa jednoducho musia snažiť, aby si získali tých svojich poslucháčov. A takto by to asi nejakým spôsobom fungovalo. Napríklad Radiohead, to všetci viete, čo urobili s albumom In Rainbows, že oni to nezačali predávať tak, že vytlačili CD-čko a predávať to v obchode, ale zverejnili to na internete s tým, že ľudia mohli zasielať dobrovoľné množstvo peňazí za ten album. Mohli si dať 0 a stiahnuť si to, alebo ste mohli zaplatiť. No a veľa ľudí samozrejme zaplatilo. Čiže môj taký záver celého tohto je, že z inštitúcií, ktoré vznikli s nečestným úmyslom, tak ako to boli copyrighty a patenty, že tieto inštitúcie sa jednoducho nemôžu žiadnym spôsobom pretaviť do nejakých cnostných zákonov alebo cnostnej legislatívy. To štátom garantované privilégium, tak ako to na začiatku vzniklo, by sa zase malo pomenovať ako privilégium a nie ako vlastníctvo, ako to cnostné, politiky presadzované vlastníctvo. Nikto nemôže byť viazaný zmluvou, ktorú nikdy nepodpísal. Nedá sa posúdiť zvýšenie užitku, ani to, že duševné vlastníctvo je stimulom kreativity a inovácií, tak ako ukazujú teda historické dáta. A toto je dôležité, že duševné vlastníctvo je teda neobhajiteľný koncept, ktorý tú vzácnosť, teda spory vyplývajúce zo vzácnosti, ono ich nerieši, ale ono ich naopak vytvára. Že ono robí ako keby tú reverznú kauzalitu, že nie je najprv vzácnosť a potom vlastníctvo, ale je to naopak, že najprv vlastníctvo a potom z toho vyplýva vzácnosť a potom z toho vyplývajú konflikty. Že ono nerieši tie konflikty, ale ono ich vytvára. Toto už sú také technikality. O tom som tiež hovoril, že dôležitejší je ten podnikateľ, ktorý sprístupní vynález širokým masám. No a toto je to, keď som hovoril o tom Fínovi, že jednému Fínovi poslala RIAA, to je tá obdoba OSI alebo našej slzy v Spojených štátoch, tak mu poslali niečo také, že on že kopíruje hudbu a neviem čo, a že má im zaplatiť, že ho bude žádať. A on im poslal sken svojej 10 eurovky, že tak ja som si stiahol vás elektróny, tak ja vám takisto posielam elektróny. No a ešte na záver mám niekoľko takých príkladov, takých absurdných patentov. Lebo naozaj patentuje sa už skoro všetko. Že ono to nie je tak, že sa patentujú veci, ktoré sú užitočné, že častokrát povedzme legislatíva má problém s tým, že ľudia si, alebo firmy, alebo inovátori si snažia zapatentovať veci, ktoré ešte ani nie sú technicky možné. A patentujú sa častokrát také veci ako, ja neviem, s tými laserovými tuškami, že nejaké cvičenie mačiek a také blbosti. Alebo napríklad toto je 30-ročný patent, len to je relatívne nový patent, mnohí z vás už boli na svete, keď sa schválil. Toto je protiprejedacia klietka. Niekto prišiel na to, že keď sú sviatky, tak ľudia sa prežierajú a teda niekto vymyslel takúto klietku, ktorá sa zamkne a nemôžete jesť. Tak toto bolo zapatentované. Alebo toto je dokonca iba, to je už z tohto 1000 ročia. Jeden vášnivý potápač, ktorý chcel potápať so psom, tak urobil akože takýto skafander pre psa potápací a dal si to zapatentovať. Teraz nikto iný sa nemôže potápať so psom, ak nemá povolenie od tohto človeka ako on. Toto je starší vynález a ten sa mi páči náš osobne, to je kočík na deti do každého terénu. Toto je tiež taký trošku starší a to je, aby sa deti nebali injekcií, tak niekto urobil tú injekčnú striekačku v tvare takéhoto zajačika. No a to je všetko. Tých príkladov je strašne veľa takýchto a sranda je práve teda to, čo som hovoril na začiatku, že tie najdôležitejšie inovácie častokrát, teda vo väčšine prípadov nie sú vďaka patentom a dokonca ešte aj častokrát práve z tých, ktoré sú patentované, ako napríklad, ja neviem, v informatike alebo v programovaní, je teraz kryptovanie veľmi dôležité pri internetových nákupoch alebo pri komunikácii s partnermi a podobne. A existuje samozrejme firma, ktorá si dala to nejaké kryptovanie zapatentovať. A teraz otázka je, že či by to vzniklo bez toho patentu. No samozrejme, že by to vzniklo, lebo už dlhé roky je tu tlak na to, aby nejakým spôsobom sa šifrovali tie veci, aby to nebolo ľahko odchytiteľné a zneužité a podobne. Čiže mnoho z tých vynálezov, ktoré z toho mála tých dôležitých, ktoré sú patentované, by vznikli aj dokonca bez prítomnosti tých patentov.
No a už dlho hovorím, tak ďakujem vám za pozornosť a ak máte otázky, tak sem s nimi. Si můžu nejdřív takovou osobní, jestli jste podepsal petici za vznik Slovenské pirátské strany? Nie, ale to je aj kvôli tomu, že ja sa politicky neangažujem za žiadnych okolností, takže nie. Takže nie. Ale zase, aby som to trošku odlišil, že ja nehovorím, že nejakým spôsobom podporujem pirátov alebo niečo podobné. Že ja ako hovorím, že ja sám to robím tak, že si povedzme sťahujem veľa ľudí a potom z toho, čo sa mi páči, tak to si kupujem od tých autorov, že ja nejakým spôsobom chcem podporiť tvorbu. Ja mám doma stovky originálnych CD-čiek, častokrát s podpismi, s venovaním a podobne. Chodím takisto na veľa koncertov a ono dokonca sa robilo aj prieskum. Tak to jste na to možná podobně jako předseda pirátské strany tady České pan doktor Ivan Bartoš. Áno, a dokonca robil sa prieskum a zistilo sa, že ľudia, ktorí kopírujú, sú aj najväčšími legálnymi konzumentmi hudby. Jasně, no. Čiže ľudia, ktorí kopírujú hudbu, aj reálne najviac prispievajú do kasy. Na literatuře se to ukazuje třeba u Pavla Coelha, který právě dal dispozici svoje díla třeba průzkovat a má nejvíc čtenářů. Čiže takýchto príkladov je veľa. Takisto, keď sa prišlo, ešte len taký krátky príklad poviem, že keď vymysleli VHS kazety, to boli také tie, vy ste na to mladí, ale to boli také tie veľké kazety, z ktorých sa púšťali videá páskové, tak vtedy si ľudia z filmového priemyslu trhali vlasy, že toto nás úplne zničí, toto nás ruinuje. Ale presne opak sa stal práve vďaka tomuto fenoménu, že ľudia, častokrát ľudia nejdú do kina, pretože nevedia, čo to je a nechcú riskovať peniaze, ale keď si ten film môžu pozrieť doma, najprv sa ako keby tak predpripraviť, natýzovať, a potom idú do toho kina častokrát aj viackrát. Čiže výsledok zavedenia VHS kaziet na trh bol taký, že do kina, že tie zisky filmového priemyslu dokonca stúpli a veľmi veľa stúpli oproti tomu, aké boli predtým. Vlastně v těchto oblastech jsem si třeba bohužel taková ta čínská cesta, že to formálně ty patenty dodržují, ale neformálně to všichni všechno jak kdyby kopírují a vůbec si to není. No a to je presne to, že to je práve to, že ten patent, on ani nie je spravodlivý. Keď ja hovorím o tom vlastníctve, že proste tie ploty, že oni musia byť spravodlivé a viditeľné a nemajú maximalizovať ani zisky, ani užitok, ani nič. A to presne vidíme na tomto, že to nie je len Čína, ale to sú dokonca také krajiny ako India, Brazília a ďalšie, ktoré napríklad tlačia na to, aby v prípade liečiv tie originálne liečivá, že jednoducho tie patentová ochrana sa nemá dodržiavať v nejakých chudobných krajinách, napríklad v Južnej Afrike, kde majú veľa ajcu alebo nejaké ďalšie vážne choroby. Tak proste sú normálne legitímne tlaky na to, aby sa v niektorých krajinách táto patentová ochrana nedodržiavala, z čoho samozrejme majú všetky farmafirmy výrážky a aj všetky tie vyspelé západné krajiny. Ale teraz ako z tohto von, hej? No a práve ja sa nazdávam, že jediným spôsobom, ako z toho vyskočiť, je normálne zrušiť všetky patenty a copyrighty, lebo ono aj v prípade tých liekov, no to nefunguje tak, že firma, áno, hovorí sa, že zavedenie nového lieku na trh stojí $1 miliardu. A trvá to neuveriteľne dlho, pretože vy musíte robiť, vy najprv to musíte navariť v labáku, teda musíte tomu nasyntetizovať. Potom musíte robiť všetky možné analytické, fyzikálne a neviem aké charakteristiky toho my sme tomu hovorili navariť. Všetky musíte to špecifikovať, charakterizovať, potom sa pristupuje k in vivo experimentom, k in vitro experimentom, potom sa to začína testovať na malých zvieratách. Nakoniec ten úplne posledný a najdrahší krok na vývoji celého lieku sú klinické testy. Hovorí sa, že až 80% z tej 1 miliardy sa spotrebuje práve na klinických testoch, ktoré to môžu trvať až 10 rokov. Kým FDA, Food and Drug Administration, kým povolí nejaký liek, tak to zožere strašne veľa peniazí a času. Aj preto tie patenty sa skrátia na 12 rokov z tých 20, práve kvôli celej dlhej procedúre, s tým, že potom sa to ešte dá navýšiť o 3 až 5 rokov, keď sa splnia nejaké kritériá. Ale jednoducho je to extrémne drahý proces, kde častokrát bolo veľa takých prípadov, že vy jednoducho, keď vymýšľate liek, a tak vy to nemôžete dať dobrovoľníkom, aj keď im to pomáha. Boli také príklady, keď chlapík mal nádor na mozgu, vyvíjali liek, ktorý na ňom testovali a ktorý mu zaberal. Už sa zdalo, že ho vylieči a potom zrazu prišiel úradník a povedal, tak dobre, doba experimentu vypršala a bohužiaľ, nemôžete to brať a chlapík zomrel. A toto nie je jediný prípad, to sa deje každý deň takéto niečo. Ďalšia vec je tá, že tá miliarda,
ten náklad, že to nie je niečo, alebo ten vývoj toho lieku, že to nie je niečo, čo sa odohráva v laboratóriách tých bohatých firiem ako Pfizer, GlaxoSmithKline, Novartis, La Roche a podobne. V drvivej väčšine príkladov to funguje tak, že vy máte nejaký univerzitný zdaní dotovaný výskum, kde tí vedci bádajú, potom prídu na nejaký famózny nápad, hneď si založia jednoosobové SROčky, dajú si to zapatentovať a to potom predávajú alebo licenciujú práve týmto veľkým firmám. Čiže ako keby my všetci, ktorí sme tu zdaní, platíme ten výskum, ale tie zisky berú len práve tí privilegované firmy kvôli konceptu duševného vlastníctva. Rozumiete mi, hej? Že proste oni žnú, že ako keby nacionalizované náklady, ale privatizované zisky. A to je to, čo tu vlastne je a prečo dochádza k takej tej oligopolizácii toho celého priemyslu a tomu neskutočne obšírnemu patentovaniu. Mě zajímalo, jak by to třeba fungovalo po zrušení toho copyrightu právě třeba v IT oblasti. To by všechny aplikace byly prostě open source a vy byste si to stáhlo a třeba kdo by byl spokojený s tou hudbou, tak by mohl pak zpětně přispět nebo No, ako to je teraz, hej? Že máte telefón, aký máte operačný systém? Android, a to je čo? To je open source. To je zadarmo, to robia všetci, teda nerobia to všetci zadarmo, ale vy to máte zadarmo ako koncov využívať. Takže vy máte už v tom IT, už teraz máte nekonečne veľa open source riešení na Kindle, na počítači, všetky najväčšie servery bežia na open source systému, aj to nie sú Microsofty alebo Oracle, alebo ja neviem, čo tam všetko je. Že už dokonca aj všetky servery, také tie najväčšie, bežia na týchto open source. Ja nehovorím, že by sa neinovovalo, akurát už by to nebolo tak, že niekto niečo vynájde a teraz sa skúpi všetky patenty okolo a zabráni konkurencii, aby niečo robili. Že samozrejme, že by to všetci mali ťažšie, ale o to, tým, že tam je väčšia konkurencia, tak tým zase je väčšia motivácia sa nejakým spôsobom vymedziť nejakým unikátnym nápadom, lebo ono ani to imitovanie, to si zase nepredstavujeme tak. IT je to možno trochu jednoduchšie ako v chémii, povedzme, ale aj to imitovanie to neprebieha tak, že Pfizer navarí Viagru a ja si tú Viagru zoberiem, prebehnem ho hmotnostnou spektrometriou a ja viem, čo to je a môžem to na druhý deň začať robiť. To tak nefunguje. Že keď tí ekonómovia hovoria, že vývoj prvej pilule stojí $1 miliardu, ale druhá pilula už stojí $0,5, tak ono to nie je tak úplne presne tak. Jednoducho, vy dokážete heroín uveriť aj z uhlia, akurát vás 1 gram bude stáť $1 milión, lebo vy budete musieť si pripraviť všetky tie veci dookola a jednoducho zoptimalizovať tú výrobu. A ja aj keď poznám, ako vyzerá tá aktívna látka toho lieku, tak to neznamená, že ja ju viem vyrábať za rok. Ja ju možno budem vyrábať za 5 rokov, kým teda jednak musím najprv si pripraviť tú syntetickú cestu, o ktorej ja nič neviem, keď dostanem ten liek a zistím, ako to je aktívna látka. To trvá roky. A druhá vec ešte aj zoptimalizovať tú výrobu tak, aby to technologicky bolo čo najlacnejšie, efektívne a podobne. Čiže toto môže trvať roky, to môže trvať dokonca dekádu. A doteraz napríklad aspirín je najlepší liek proti bolesti hlavy práve preto, že tam nie je len o tú aktívnu molekulu, to už všetci vieme, že to je kyselina acetylsalicylová a tak ďalej, ale aj práve tie pridávne látky, ktoré sú tam všetky tie mikrokryštalické celulózy a neviem čo všetko, sú urobené tak, napriek tomu, že ten liek má 100 rokov, že zaberá lepšie ako mnoho súčasných liekov. A dokonca aj generika, napriek tomu, že majú presne takú istú aktívnu molekulu ako originálny liek, tak oni nemajú rovnaký účinok. To vôbec nie je to pozor zase. Že povedzme, práve vďaka tým všelijakým prísadám a podobne, ktoré nie sú predmetom patentovej ochrany, ale firmy si to strážia, tak niektoré lieky zaberú za hodinu, niektoré za 4 hodiny, niektoré sa dajú brať perorálne, niektoré si treba píchať a podobne. Čiže to, že vy viete, aká to je aktívna molekula, vôbec nič nehovorí o tom, ako rýchlo ju dokážete imitovať. No, já jsem tím mířil třeba do oblasti, třeba do té antivirové ochrany. Jste říkal, že hrajete s kamarádem, který založil SETI, si na nás třeba není neštvaný, že kdyby se zrušili práva vlastně tady ty duševní, tak byste mu zničil biznis, ne? Nie, práve, že on je v tomto celkom rozumie tomu môjmu pohľadu na vec a to zase hovorím, že to si zase nepredstavujete tak, že vy to celé skopírujete a máte na druhý deň antivirák, že to je vec. Antivirák je už za týždeň starý, že vy ho potrebujete neustále aktualizovať, doplňať databázy, musíte mať týmy ľudí, lebo tie antivíry, teda tie vírusy to už nerobia nejakí chlapci v Turecku, ktorí si podporujú svoj ego tým, že nabúrajú nejaký systém alebo čo. To už je normálne organizovaný zločin a ja už si nepamätám tie rozmery, aké to celé má, ja som vedel to číslo, ale to je jednoducho to je normálny priemysel, tie vírusy a to napadanie systémov a preskakovanie cez firewally a cez rôzne bezpečnostné schémy.
Čiže ten antivirak je za týždeň starý, vy to môžete okopírovať, ale je vám to svojím spôsobom predplatné, keď neviete, ako to ďalej vyvíjať. Já se to ještě zeptat, tak třeba antiviráky se dají nějak upgradeovat pořád, ale jsou takový třeba spisovatel, který knihu píše 10 let, tak samozřejmě se to dá číst, takže si to dá to volně k stažení a vy můžete přispět, ale tak to pravděpodobně, když to bude druhý den, potom se to vydá všude na internetu, ta částka, co získá, to pravděpodobně nedokáže uživit zdaleka To práve, za takovou dobu. a toto práve nevieme, že na to máme veľmi málo informácií. A keď sa pozrieme na historické príklady, to je jeden krásny príklad, ktorý ja často používam, to je príklad J.R.R. Tolkiena, všetci viete, kto to je. Jeho knihu v Amerike, keď teda vydal Pána prsteňov, tak on mal svojho vydavateľa, s ktorým teda podpísal zmluvu, bolo to vydavateľstvo Ballantine, a oni začali tú knihu predávať. No a hovoril som, že v tom období neboli v Amerike copyrighty, tak sa samozrejme objavili ďalší výrobcovia, teda ďalší tlačiari, ďalší vydavateľstva, ktoré tú knihu hneď plagiarizovali. Takým najznámejším bolo vydavateľstvo Ace Books, ktorí to predávali ešte lacnejšie ako ten Ballantine. No a v tomto prípade to už sa ako keby úplne zabudlo na to, čo sa vedelo pred 100 rokmi alebo pred 50 rokmi. A napríklad to, že veľmi účinnou formou, ako proti tomuto bojovať, je forma bojkotu. Čo urobil Tolkien so svojím vydavateľstvom bolo, že on normálne začal, samozrejme, že bola iná doba, boli iné technické možnosti, teraz by sa to asi robilo inak, ale čo on robil bolo, že on na každú že do každej knihy, ktorá bola vytlačená v tom Ballantine vydavateľstve, on tam rukou napísal na záložku prosbu, že toto je jediná autorizované nakladateľstvo, prosím vás, kupujte si len od tohto moje knihy a takisto to hovorte aj všetkým svojim známym. A toto urobili a oni za 2 roky úplne zruinovali Ace Books, alebo čo za 2, to bolo možno ešte aj skôr za rok, alebo tak napriek tomu, že tie knihy boli omnoho lacnejšie. Tí ľudia si to začali kupovať od toho Ballantine. Jednoducho ľudia chcú mať dobrú literatúru a mnohí sú si vedomí toho, že ju asi aj treba podporiť, keď ten človek má ďalej niečo produkovať. Ďalšie také prípady sú napríklad v oblasti módy. To je ďalšia taká zaujímavá vec, že móda, napriek tomu, že tam sa deje asi najviac inovácií zo všetkých možných sektorov, tak tam sa neudeľujú patenty v oblasti módy. Si všimnite, koľko máte kópií rôznych Gucci a ja neviem, Versace a neviem čo všetko. Je to jeden z najinovatívnejších priemyslov a takisto tam nemáte žiadne patenty. A to takisto boli príklady v nejakých 30 rokoch, kedy nejakí takí tí fashion designeri a neviem čo, sa teda nepačilo sa im, že nikto, samozrejme to falšovanie je výborný biznis, tak tam veľa ľudí do toho naskakuje. Mne sa to nepáčilo, takisto urobili bojkot, nejaký, ja si nepamätám presne, ako sa volal ten protest, a normálne sa im podarilo zmobilizovať tých ľudí tak, aby si naozaj začali zase kupovať tie originálne výrobky. Samozrejme, že sa to nedá na 100% alebo čo, ale ideálny svet je čo, hej? Že nikdy nebude všetko tak, ako si to predstavuje, niekto niečo začne vyrábať alebo kto s niečím príde. Čiže takto by sa to napríklad dalo riešiť. A ešte ďalšia vec je tá, že my častokrát nevieme, že to je práve úloha podnikateľa, aby objavoval práve tieto inovatívne postupy, že tá inovácia to nie je len to, čo vymyslíš, alebo aký stroj nadizajnuješ, alebo aký vynález pripravíš, ale tá inovácia to je práve to, čo som hovoril v súvislosti s tým podnikateľom, že on je tam dôležitý, lebo on to musí sprístupniť masám a on takisto musí prísť na to, akým spôsobom si to chrániť, alebo nejako to ošefovať, alebo čo. Že napríklad mnohé také siete Adidasu alebo UGG alebo takí tí výrobcovia Topánov robia také veci, že zverejňujú povedzme len autorizovaných predajcov v jednotlivých mestách a vy viete, že keď si to kúpite u niekoho iného, tak je to fake s najväčšou pravdepodobnosťou. Čiže teraz tým, že je toto duševné vlastníctvo, podnikatelia v tom, ako keby to utvrdzujú v tej lenivosti, robiť s týmto niečo a komunikovať s tým zákazníkom, lebo si myslia, že tak, keď niekto začne niečo fejkovať, tak príde ten dobrý štát a on ho potrestá, čiže ja nemusím nič robiť. A toto je zlé, hej? Myslím, že by sme mali končiť. Mám pre vás ale dobrú správu. Máme objednané miesto v Kolíbe, tu hneď za školou. Takže kto má záujem ešte diskutovať, tak by sa môže pridať. Budeme tam, koľko tam ešte zhruba hodinku, takže môžete sa pridať. Mám na vás ešte dva také dotazy. Boli by sme veľmi radi, ak by ste nám vyplnili dotazníky, ktoré ste dostali na stoloch, ale vám znova do pozornosti tú knižku, ktorú si môžete zobrať. Ďakujem.